Milí priatelia, dovoľte, aby som vás privítal pri ďalšom vydaní našich diskusných relácií o aktuálnom dianí v súvislosti s vojnou na Ukrajinou. Vítam aj nášho stáleho spolupracovníka Andreja Žiarovského. Ahoj. Zdravím ťa, ahoj. Skôr než prejdeme k našej dnešnej téme, tak ja by som chcel poprosiť našich divákov, ak usúdite, že sa vám toto video páčilo, dajte nám like, staňte sa odberateľmi kanála Postoj TV a zvlášť aj finančnú podporu pre Postoj, aby sme podobné videá mohli produkovať aj naďalej. Tak, Andrej, my sa v týchto reláciách zvyčajne bavíme o aktualitách z rusko-ukrajinskej vojny, ale teda tie správy sú stále také isté. Rusi pokračujú v bombardovaní ukrajinských miest, ukrajinská morálka je teda na tom veľmi zle. Prezident Trump zase hovorí, že mu mu dochádza trpezlivosť s Putinom, ale my sme sa teda zhodli, že uveríme tomu, až keď uvidíme nejaké Trumpové kroky. No a samozrejme teda aj na tom fronte sa to hýbe slimačím tempom. Takže my pri Pokrovsku Rusi, pri sumách Ukrajinci. Áno, takže my sme sa rozhodli, že túto reláciu budeme venovať téme, ktorú sme už avizovali, a to je stav ruskej ekonomiky. A ty si povedal, že si to potrebuješ naštudovať, ale teda tuto si mi už ukázal, že tu máš teda také slajda, že keď toto diváci dopozerajú, tak odídu podľa mňa ešte s väčšou hlavou, než si za túto reláciu sadli. A teda budeme sa teda dnes rozprávať o tom, aké silné alebo aké slabé je Rusko po tých sankciách. Zaznel tiež v politike argument, že ruská ekonomika teda je už v parite kúpnej sily väčšia ako nemecká, takže ty si pripravil veľmi podrobné grafy. Ja sa ťa na úvod ale spýtam, že vieme povedať na základe informácií, že teda či vôbec to, čo sa zverejňuje o stave ruskej ekonomiky, je pravdivé, že či máme, odkiaľ sú tie čísla, s ktorými budeš hovoriť? Tie čísla, s ktorými budem robiť, ako sú do značnej miery práve buď z Rosbanku alebo z Rostatu. Teda zo štatistických úradov Ruskej federácie. Pokiaľ chceš mať ako serióznu analýzu, tak jednoducho musíš mať aj seriózne dáta, by som to takto povedal. To, keď si tie dáta prihýňaš alebo nejakým spôsobom upravieš, tak to veľmi rýchlo, ako na tom veľmi rýchlo zhavaruješ. To je, ako si hovoril, že na slab mám spustu grafov podobne, lebo ekonomika je o číslach. To je, síce nie je to úplne exaktná veda, ale vždycky tam musí všetko oprieť o čísla a tie čísla musia byť zasadené do kontextu. Samotné číslo má, by som povedal, veľmi niekedy až rozporuplnú výpovednú hodnotu. To musí byť, ten kontext je tam strašne dôležitý. No tak poďme teda na to. Je Rusko už silnejšie ekonomicky ako Nemecko? No a tu práve ako je... Ešte jednu vec, že ešte keď sa pozrieme na slovenskú verejnú debatu, tak veľa Slovákov si myslí, že v Rusku je vyššia životná úroveň ako povedzme u nás. A teda ja si dovolím tvrdiť, a ty ma potom oprav, že keď sa pozrieme na čísla HDP na obyvateľa a tak ďalej a nevravec o výške platu a dôchodkov, tak Rusko nedosahuje v priemere ani na najchudobnejšiu krajinu EÚ, ktorou je Bulharsko. Všetko to máme v číslach a v grafoch. Poďme do toho. Takže sám pre tá otázka vzťahu bolo porovnávané Rusko-Nemecko, sila ekonomík, respektíve bol vysvetlený názor o tom, že v istých aspektoch Rusko už je, by som povedal, väčšou ekonomikou ako Nemecko. Takže zasaďme to do tvrdých čísel. Tým by som povedal, najlepším indikátorom je hrubý domáci produkt. V kocke povedané ide o všetky hmotné aj nehmotné statky vyrobené na danom území, či v Nemecku, či v Rusku, či na Slovensku. A ono to musí byť vždycky zasadené do času, keď sa bavíme o tom hrubom domácom produkte, bude to ročne, prípadne sa to vie deliť na štvrťročne alebo medziročne. Takže ja pokiaľ inak, keď nepoviem inak, tak platí o ročný hrubý domáci produkt. Ak sa to bude vzťahovať k niečomu inému, tak na to vždycky upozorním. Ten hrubý domáci produkt je niekoľko metód a spôsobov, ako ho vypočítať. Ako tento taký obsiahly úvod je dôležitý, aby sme sa vedeli práve a o čom sa bavíme, o tom kontexte. Ja len pochopím, že ak teda teraz diváci majú túžbu nejak pretáčať si video dopredu, tak ty to veľmi názorne vysvetlíš a vďaka tomu už diváci vždy budú vedieť, že ako s týmto údajom pracovať a čo sú jeho plusy a čo sú možno jeho obmedzenia. To je ten kontext, o ktorom som hovoril. Takže ten hrubý domáci produkt, ako som povedal, sa vypočítava niekoľkými metódami. Taká najobľúbenejšia, najrozšírenejšia je tzv. Výdajová metóda, kde sa fakticky spočítajú za dané obdobie a daný čas spotreba domácnosti, respektíve výdaje domácnosti, investície v danej ekonomike za daný čas, verejné výdaje, to znamená vládne výdaje, municipálne výdaje, regionálne výdaje a plus export.
minus import. Takže toto nám dá ten hrubý nominálny domáci produkt. To je v podstate tá absolútna sila v tvrdých číslach. A keď porovnáme z tohto hľadiska ekonomiku Ruska a Nemecka, ja to tu mám v grafe, toto sú čísla z roku 2022, takže oni už trošičku nezodpovedajú roku 2025, ale ten trend, ten kontext je tu rovnaký. A z tohto pohľadu Nemecko vychádza dvakrát také silnejšie ako Rusko, alebo dvakrát väčšie. Tu je 4,3, dneska je to už, to je roku 2022, dneska je to už 4,6 trilióna dolárov. Rusko proti tomu, tu je 1,8, to je rok 2022, rok 2025, bavíme sa o 2,1 trilióna dolárov. Keby sme to rozmenili na drobné, z tohto pohľadu veľmi niečo riešiť. Dvojnásobok. Keď to vezmeme na drobné, môžeme sa baviť o jednotlivých parametroch. Za uplynulé obdobie Rusko zažilo rast 4% alebo cez 4%. V uplynulom roku 2024 dokonca nemecká ekonomika poklesla o 0,2%. Keď vezmeme vládne výdaje, tak aj vzhľadom k sile ekonomiky to Nemecko je cirka 3,5 krát. Nemecká vláda pracuje s 3,5 krát väčším budžetom ako ruská vláda, bez ohľadu na vojnu a tak ďalej všetko. A teraz, keď vezmeme to veľmi zaujímavé rozdelenie, ako by som povedal, tá nemecká vláda nakladá s týmito prostriedkami a keď to prerátame na človeka, aby to malo trošičku výpovednú hodnotu, tak si zober, že na výchovu, na vzdelanie ruská vláda vynakladá priemerne $634 na človeka, nemecká vláda 2400. Keď vezmeme zdravotníctvo, tam je to $762 na človeka proti 5,000, skoro proti $5,900 na človeka. V Nemecku. V Nemecku, áno. Paradoxne, keď vezmeme zbrane, tu ten údaj trošičku falíruje, tam je to v podmienkach Nemecka dačo cez 800, nejakých $820 na človeka. To Rusko už v danom momente ide na 1000. Tak to by som to povedal. A je to zaujímavé, lebo o Nemecku sa hovorí, že majú notoricky tie výdavky na zbrojenie nedostatočné. Rusi majú zase nadbytočné, ale v reále to je rozdiel... Keď vezmeš ten rozdiel tých absolútnych čísel, keď to vezmeš, ja tu mám tabuľu čísla za rok 2022, tak je to úplne ako rovnaké, to je 814 Nemecko proti 826 Rusko. Medzi tým ale Rusko ako pomerne významne skočilo v tých zbrojných výdajoch. Ale hovorím, tieto čísla vždycky preto treba zasadiť do kontextu, lebo nám tá veľkosť ekonomiky, počet obyvateľov pomerne klame. No a počkaj, a teraz divák by mohol namietnúť, že dobre, ale tvoje dáta sú v roku 2022, ale my sa... Nie, tie, čo som povedal teraz, sú aktuálne. Sú aktuálne. To znamená, že... Jedine tento graf je z roku 2022, lebo názornejší som nenašiel. Jasne. To, čo som povedal, tieto čísla teraz sú za kalendárny rok 24, ak bola nejaký iný údaj. A teda aj v roku 2020, teda za posledný rok, teda keď máme dáta, tak nemecká ekonomika bola väčšia ako ruská? Áno, veď hovorím, tu máš rok 2022, 4,3. A keď vezmem aktuálny terajší dátum, už z roku 2005 dokonca, tak to vychádza na 4,6 trilióna. Nemecko? Proti Rusko? Proti 1,8 trilióna v roku 2022 a 2,1 trilióna v roku 2025. Čiže nemecká ekonomika je nominálne... 2,4. Nemecká ekonomika je aj teraz, v tejto chvíli raz taká veľká ako ruská? Oprava. Keď hovorím o roku 2025, myslí sa rok 2024, pretože to je uzavretý rok. 2025 je ešte bežiaci rok. Je to posledný platný údaj, tak to by som povedal. Takže teda posledný platný, najnovší údaj, podľa najnovšieho údaju je nemecká ekonomika stále dvakrát väčšia ako ruská? V absolútnych číslach. V absolútnych číslach. Pretože keby sme ostali len pri tomto tvrdení, tak okamžite by sa pod našim videom zjavili nejaké takéto grafy. Áno, to je teda ideme na paritu kúpnej sily. Áno, čo to je parita kúpnej sily? To je, by som povedal, to je iné vysvetlenie alebo iný výklad hrubého domáceho produktu. V tých absolútnych číslach je to jasné, je to veľmi obľúbená hodnota, pretože tu ti to umožňuje tie štáty skutočne zoradiť, by som povedal, od najsilnejšieho, od najväčšieho po najslabšieho. Podľa jednej meritky vzťahneš to na jednu menu, je tam len jediná premena, ktorá ti falíruje, to je zmenný kurz. Ale v zásade je to veľmi jednoduché, je to veľmi názorné. Lenže do toho ešte vstupuje vec ako lokálna úroveň cien a lokálna kúpyschopnosť obyvateľstva, pretože a tu prichádzame k tomu, ten Váňa v Rusku, niekde na Urale, síce zarába podstatne menej ako Joachim v Stuttgarte, ale za ten svoj plat si kúpi viac hamburgerov
než si kúpi ten Joachim, obrazne povedané. To, že to bude, že Váňa si kúpi hamburger vkusno i točka a že Joachim si kúpi, ja neviem, mekáč, to teraz neriešime. A toto, keď zohľadníme, to je to, čo si ty povedal, to je tá parita kúpnej sily, kde zohľadní sa ako cenová úroveň a kúpyschopnosť obyvateľstva alebo kúpyschopnosť tej ekonomiky. To je tá skratka PPP, to neznamená tie PP projekty, ale to znamená Procuring Power Parity. A podľa tej, keď vezmeme... Power Parity. A keď vezmeme podľa tohoto, ale to už není absolútna, to je relatívna sila tej ekonomiky, tak tej chvíli dostane... A toto je zase číslo z roku 2022. Ja ukážem na ďalších slajdoch aj čísla z roku 2024, teda aktuálne platné čísla. Tak tu nám vychádza Nemecko 6 triliónov dolárov a Rusko už má 6,9. No, dokonca keď to už prevedieme do týchto, tak ako v Rusko už je niekde cez 7 v tomto roku a Nemecko 6, prídeme k tomu, mám to niekde tu. 6,16. Takže ono tu vidíš, ja som dokonca vyhrábal jeden graf, ktorý, a zase je to také presne krajiny podľa najväčšieho HDP na Zemi. Vidíš, zase tu ako niekto si ako nepovedal, aký hrubý domáci produkt. Takže hovorím, preto ten kontext je strašne dôležitý. Takže tu vidíš ten posun, ako sa menil, by som povedal, to poradie práve, by som povedal, toho hrubého domáceho produktu vzťahnutého k parite kúpnej sily, kde medzi rokmi 2008 a 2004 vo vedení by som povedal, alebo z pohľadu číslo 1 v tej mierke parite kúpnej sily niekde v roku 2014 sa Čína stala svetovou jednotkou. Tak toto zase tie reálne, toto je, by som povedal, taký popularistický graf. Ja ukážem tvrdé čísla, tie krajiny sú tu trošku preskladané inak, ale toto je len vyslovene ilustračný graf, že ako sa to asi hýbe. Samozrejme, ten nástup Číny od 90. rokov do dnes je veľmi impresívny a na tom, že tá Čína je skutočne od roku 2014 v oblasti HDP na paritu kúpnej sily svetovou jednotkou, tam nie je. No ale rovnako aj ten žltý hadík, teda Rusko, ktoré medzi rokmi 2008 a 2024 tiež poskočilo a teda podľa tohto grafu aj predbehlo to Nemecko. Áno. Len hovorím, vo finále je to trošičku inak tuto. Ale to, že Rusko prebehlo Nemecko, to platí, ako to vidno aj z tohoto grafu. Takže, poďme si to teraz rozvieť aktuálne čísla, ktoré som vytiahol podľa Medzinárodného menového fondu. Takže to ako o tom jednoducho o spoľahlivosti týchto čísel by som absolútne nepolemizoval. Z tohoto nám vychádza svetová jednotka USA, druhá Čína, to je to sme pri nominálnom HDP. 30 triliónov dolárov, 19. Hovorím, toto je to absolútne nominálne HDP v tvrdých číslach. Tretie je Nemecko, 4,7 dokonca v tomto prípade. A štvrtá India. Rusko je na 11. mieste za Brazíliou. To je tých 2,08, 2,1, čo som zhruba povedal. Trošičku prekvapivo pre mnohých. 20. najsilnejšou ekonomikou na svete sa stáva Poľsko. S takmer 1 triliónom. No a Slovensko vzhľadom k svojej veľkosti obsadzuje 60. miesto. Ale toto sú vlastne veľkosti celých ekonomík. Áno, toto nehovorí o efektivite ekonomiky, to hovorí o jej veľkosti. Keď to stiahneme k tej parite kúpnej sily, to, čo sme sa bavili, a zase hovoríme už aktuálne tvrdé čísla, tak poradie sa nám prehodí. Vedie Čína so 40,7 triliónmi, Spojené štáty s 30 triliónmi zostávajú, 30,5 trilióna zostávajú druhé. Na tretie miesto sa nám posúva India a na štvrtom mieste s tými 7,1, čo som ho už avizoval, je Rusko. Nemecko sa nám zosúva na 6. miesto zo 6,16 trilióna. Poľsko hájí svoju pozíciu, ako dokonca je trošku si polepšilo na 19. miesto. Slovensko je už 75. pri meraní výkonnosti ekonomiky podľa parity kúpnej sily. Toto by mal byť pre našich politikov a štátnikov prvý varovný signál, že v absolútnej hodnote, že to číslo v relatívnej hodnote, by som povedal, že sa zosúvame v tom poradí. Ono totiž to by naznačovalo, že ceny sú u nás vysoké. Áno, presne tak, že žijeme pomerne draho.
vo vzťahu k výkonu ekonomiky. Ono totižto HDP je najobľúbenejším parameter, ale má jeden nedostatok, ktorý sa povedzme pri vyspelých ekonomikách až tak neprejavuje, ale prejavuje sa pri rôznych tranzitívnych a rozvojových ekonomikách. Nepostihuje šedú ekonomiku. To znamená, ktorá sa prejavuje vo chvíli, kde začneš mať reguláciu cien, v ekonomike, kde nemáš voľne zmeniteľnú menu, to znamená, kde okamžite sa prebieha nejaká šmelina, nejaký čierny trh, plus nepostihuje takisto kriminálnu činnosť. Vo chvíli, keby si čiste hypoteticky toto započítal do toho nominálneho hrubého domáceho produktu, do toho absolútneho, tak ťa to tlačí smerom do zlepšenej pozície. To znamená, čiste hypoteticky, aj v Rusku momentálne práve Rusko čelí z dôvodu cenových regulácií, z dôvodu to, že rubel už fakticky nie je konvertibilnou menou. Ten objem šedej ekonomiky alebo čiernej ekonomiky tam rastie. Tým pádom, keby sme aj toto započítali, to Rusko by nám ešte poskočilo na tomto rebríčku smerom hore. No. Naopak, vo chvíli, ako náhle započítame pri tej parite kúpnej sily, alebo by sme sa pokúsili aspoň odhadnúť, pretože naopak na tom čiernom trhu tie ceny bývajú vyššie ako na oficiálnych trhoch, od toho čierny trh je, tak naopak nám to zráža tú krajinu dole. Takže ja teraz to nechcem vziať, že 4 plus 11 delené 2 je 7,5. Takýmto spôsobom to v žiadnom prípade nechcem hrať. Ale keby sme mali započítať všetko, ono sa to nedá, preto to nikde nedá, pretože tá šedá ekonomika a čierna ekonomika je nepostihnutelná. To sa dá len odhadnúť, pretože uniká daňovému systému, uniká štatistike, uniká všetkému, tak ako dojde určitému posunu. Ale počkaj, to by napríklad aj znamenalo, len taká poznámka pomimo, že možno aj Slovensko by v parite kúpnej sily poskočilo dopredu, lebo aj u nás, zvlášť pri remeselníkoch, tak častokrát dostávaš otázku, že bez bločku alebo s bločkom, čiže... To sú drobné toto. To sú drobné. V tohto pohľadu slovenská ekonomika sa radí k tým vyspelejším. Dobre. Tak to nie, tu bavíme sa vyslovene o kriminálnej činnosti a o čiernom trhu, ktorý na Slovensku od Boha šťastie od 89. nemáme. Takže to sú tie, by som povedal, čísla, ktoré sa vzťahujú k celému štátu. A teraz je ešte iné možné porovnanie jednotlivých štátov, keď to stiahneme na obyvateľov. Rozpočítaš tieto čísla na počet obyvateľov. Rozpočítame to na jednotlivých obyvateľov a dostávame sa k hodnotám tzv. Hrubý domáci produkt na obyvateľa alebo per capita sa to označuje. A to máme čiste, už tuto to nemáme v $3, tuto to máme samozrejme v dolároch ako takých. A tuto poradie vyjde úplne iné, pretože a zase bavíme sa o nominálnej hodnote per capita. Začíname nominálnou hodnotou, rozdelenou na počet obyvateľov. Takže prvé je Luxembursko, takmer $141,000. Druhé je Írsko, to je vyslovene skokan 10 ročia. Áno. Tie sa niekde zo spodnej polovice tabulky vyšvihli za posledných 100 rokov, doslova do písmena vyšvihli do čela. $109,000. Tretie je podľa očakávania Švajčiarsko, Singapur je takisto v celku očakávania. Island, kapitola sama o sebe. Ja občas vyberám vždycky nejakú obskúrnu tému do nášho historického... Nemali sme ešte, Grónsko sme mali. Grónsko sme mali a spomínali sme aj Island. Spomínali sme Island, lebo ja ten Island mám strašne rád. Ten Island sa sem dostal a hovorím, to je zase taká téma, ktorá ako je u nás prakticky neznáma. Na druhej strane mňa veľmi fascinuje. To sú tzv. Treskové vojny. V 60. 70. roky Island versus Veľká Británia. Dochádzalo k regulárnym zrážkam na mori plavidiel islandskej pobrežnej stráže a britskej Royal Navy. Niekedy, keď bude taká voľnejšia chvíľka, jak som teraz urobil ten Mers el Kebir, tiež ako si to nazval obskúrnou témou, niekedy spravíme aj tieto treskové vojny. Čiže nech sa diváci sami vyjadria, či by o tom mali záujem. Skutočne je to téma, ktorá nemá žiadny vplyv akože na Slovensko, ale je to akože taký zaujímavý úkaz v dejinách, kde aj malý štát proti veľmoci si dokáže obhájiť svoje záujmy. Toto aj vďaka tomuto, pretože výsledkom bolo, že Island si obhájil tú svoju výručnú zónu oceánu okolo svojho ostrova a fakticky z nej vytlačil rybárov Veľkej Británie. Výsledkom je bohatý Island
a zrujnovaný rybný priemysel vo Veľkej Británii. A Island na 6. mieste v nominálnom HDP per capita. Ja ešte len dodám, že túto troška jedna vec zavádza, že tieto údaje sú nadhodnocuje v prípade krajín ako Luxembursko, Írsko, Švajčiarsko, ale Singapur aj nadhodnocuje to, že pri týchto malých krajinách... Lebo sú to offshory, sú tam aj daňové, ale druhá vec je, že pracujú tam aj ľudia, ako keby, ktorí bývajú v okolitých krajinách a to znamená, že vytvoria väčšiu hodnotu, ktorá sa rozpočítava len na počet obyvateľov tej krajiny. Ono sa to potom ukáže, zase keď to vzťahneme k tej parite kúpnej sily, keď to prerátame, tam sa to prejaví. No, 6. Norsko, USA je na 7. mieste s $89,000. Nemecko je 17. s 56,000. Slovensko 43. s 27,130. Na chrbát nám dýcha Poľsko, ktoré je 44. a má aktuálnu hodnotu 26 860. Takže zase ako Poľsko, dá sa povedať, tiež jeden z tých skokanov, na ktoré sme zvyknutí pozerať, by som povedal tak zhora, a vždycky boli tak 5, 6, 7, 8 je za nami. Zrazu ich máme tesne za chrbtom a to ešte prejdeme ku grafu s paritou kúpnej sily. Rusko zo $14,258 na obyvateľa je na 68. mieste. Takže keď vezmeme per capita hrubý domáci produkt Rusko versus Nemecko, je to 14,2 proti 55,9. Ako niečo riešiť. A teraz to vzťahneme k tej parite kúpnej sily na obyvateľa. V tej prvej šeske sa nám to trošičku preskladá. Kvôli vysokej cenovej úrovni, kto bol na Islande, tak vie, o čom hovorím, vypadne z tejto by dá sa povedať prvej šesky, prvej sedmičky Island. Miesto toho nám tam letí Katar a Brunei. USA s $89,000 budú na 8. mieste. Na 19. bude Nemecko. Na 37. Poľsko. Už pred nami. Už s prehľadom pred nami. Na 43. so $49,383 Rusko. A Slovensko na 46. s $47,500 necelými. Takže na mieste našich politikov viac než to, kto je silnejší, Nemecko alebo Rusko, by som skôr riešil túto pozíciu Slovenska, kde uzatvára pelotón. No a teraz ťa preruším. A teraz, keď toto pozerá divák, ktorý fandí Rusku, tak povie, dostal som vás. Mali pravdu teda tí, ktorí hovoria, že ruská ekonomika je teda minimálne, že sa tam žije lepšie ako na Slovensku, a boli tu aj grafy, ktoré naznačujú, a keď si hovoril o tej celej ekonomike, tak, že vlastne ruská ekonomika je už väčšia ako Nemecko. Čiže v podstate tí, ktorí by som povedal, že fandia Rusku, môžu otvárať šampanské. Netvrdil by som, že je väčšia, pretože skutočne to vzťahujem k parite kúpnej sily je relatívna sila, nie absolútna sila. Takže ohľadne sily ekonomiky by som bol veľmi opatrný. To, že Rusko ako žije a budeme na ďalších slajdoch o tom hovoriť zo svojich uhlovodíkových palív, a že vo chvíli, keď je cena na trhu vysoká, tak aj príjmy Ruska sú veľké, a ono sa to samozrejme potom prejavuje aj by som povedal, v blahobite obyvateľstva. To je fakt. Dobre, ja by som dal ešte jednu poznámku, ktorú teda vždy aj mne slúži pre to pochopenie kontextu, že to poradie svetových ekonomík, teda v absolútnych hodnotách, že ktorá ekonomika je najväčšia, že to je čínska, druhá je americká a tak ďalej, že to je dôležité pre schopnosť krajiny, preto aká je mocná. Najmä pre schopnosť... Je to aj schopnosť, by som povedal, schopnosť prístupu k úverovým prostriedkom. To znamená k čerpaniu financií. Z toho čo som nepovedal, je napríklad hodnotenie credibility z hľadiska, by som povedal, zdravosti ekonomík. Keď vezmeš hodnotenia Moody, Standard & Poor's alebo Fitch, tak Nemecko má vždycky 3 Ačka. Oni tieto skupiny majú rôzne hodnotenia, ale keď poviem, tie 3 Ačka v zásade majú všetci. Rusko sa pohybuje v kategórii C, A, CC. To znamená, čiže ako to je... Ani ten radšej nepožičiavajú. Ani ten hrubý, áno, doslova do písmena. Ani hrubý domáci produkt je jeden z najobľúbenejších parametrov, taký by som povedal najjednoduchší, ale zďaleka nepostihuje všetko. Ja by som na toto povedal tým, keď sa vám ľúbi tak Rusko, tak si to tam choďte skúsiť. Ale teda, čo chcem povedať je, že tá absolútna veľkosť ekonomiky, tak z nej môžeš ako keby činiť závery o tom, aké sú tie krajiny silné na medzinárodnej úrovni,
úrovni, aj možno o ich schopnosti to svedčí, ako financovať vojnu a viesť vojnu. A potom HDP na obyvateľa, to je zase údaj, z ktorého môžeš činiť nejaké závery možno v životnej úrovni. Áno. A pozor na to, ako som povedal, tieto čísla nepostihujú, by som povedal, umelé zásahy do ekonomiky a nepostihujú šedú a čiernu ekonomiku. Rusko momentálne už funguje, by som povedal, v štádiu do značnej miery regulovaných cien, napriek tomu, že inflácia a tak ďalej. Takže tuto už pri týchto ekonomikách, ktoré nemajú, by som povedal, voľný trh a voľnú cenotvorbu, tam už môže dochádzať k deformáciám. Keby si zobral čísla, to vyžaduje trošku viacej času na pohranie sa, vtedy ešte internet nebol, vtedy sa to takto nezverejňovalo. Čísla Sovietskeho zväzu, oni až do poslednej chvíle vyzerali perfektne. No, tuto dodám, že najúspešnejšia učebnica základov ekonómie na západe je učebnica Samuelsona a Nordhausa, ktorá vychádza v rôznych edíciách niekoľko desaťročí. No vlastne, kým to písal len Samuelson sám, čo je mimochodom, myslím, že aj nositeľ Nobelovej ceny za ekonómiu, tak on tam vždy dával teda taký údaj, že za toľkoto a toľkoto rokov sovietská ekonomika predstihne americkú. A proste toto mal vo viacerých edíciách tej knihy a vlastne zmenilo sa to potom až v 80. rokoch, kedy už začalo, alebo koncom 80. rokov, keď začalo byť zjavné, že teda sa to nedieje a keď vlastne Nordhaus začal byť spoluautorom, ale v každom prípade dnes sa to ukazuje, že aké zradné je pri riadených ekonomikách alebo príkazových ekonomikách, centrálne plánovaných ekonomikách narábať s údajom HDP. On totiž to, že vychádzame z dát z Medzinárodného menového fondu, je silnou stránkou týchto grafov, ale na druhej aj slabou, pretože oni vychádzajú z oficiálnych dát, ktoré fakticky dostanú z týchto štátov. Tieto totalitnejšie štáty, autoritatívnejšie štáty majú sklony k väčším ohýbaniam tých štatistík, než otvorené ekonomiky. To sa hovorí aj o Číne, že nadhodnocovanie čísla, ale teda chcem ťa prerušiť. Aj keď Čína zrovna ako tam v celku, ako áno, občas si v niečom pomôžu, to je známe, ale zase na druhej strane by som povedal, nemení to ten zásadný obraz o tej Číne. No, ale teda chcem sa ťa spýtať, no tak ale teda, že potom ten odkaz pre verejnú debatu je jasný, proste v parite kúpnej sily je vlastne, teda ty hovoríš, že... Sme 3 miesta od seba, 43., 46., 49 383 dolíkov versus 47 427. No, ale to znamená, že teda Rusku sa žije lepšie ako na Slovensku? Že životná úroveň Rusa je vyššia ako na Slovensku? No, teda podľa rozpočítané na obyvateľa, teda stále sme v tom, že Nemecko... Životná úroveň nie, pretože to máš to číslo, to absolútne číslo máš tu. A je to Rusko 14 200 proti slovenským 27 000. No. Akurát, že by som povedal, vzhľadom k tej cenovej úrovne a nepostihujúc tým kvalitu produktov, pozor na to, to je ďalšia vec, ktorú toto číslo nevie postihnúť. On to je voči nejakému nákupnému košu. A ako som povedal, ruský hamburger bude v kusnoji točko, náš hamburger bude buď Mekáč, alebo Burger King, alebo niečo také. No ale pánušik, Ruska ti povie, že ruské tovary sú možno lepšie. To nie, ja ti hovorím, ako to je. Ja neriešim fanúšika Ruska momentálne. Takže z tohto pohľadu, a ďalšia vec je, neriešime regionálne rozdiely, ktoré sú v Rusku obrovské. Väčšie ako na Slovensku, ale na Slovensku sú veľké regionálne rozdiely. To je nič proti Rusku. To z vlastnej skúsenosti ti môžem povedať, že naše regionálne rozdiely, Bratislava, ja neviem, versus Vranou nad Topolou, nech sa nikoho nedotkneme. A to je Moskva a stačí, keď ide už len do Tuly, a to je kúsok od Moskvy, tak to si v inom svete v podstate. Dobre, ale teda, čiže ty vlastne hovoríš, že tí, ktorí hovoria, že ruská ekonomika je silnejšia ako nemecká, tak majú pravdu, pokiaľ ide o ten absolútny rozdiel, ale už prerátané na počet obyvateľov to nie je pravda? Nie. Počkajte, majú pravdu, keď sa bavíme o parite kúpnej sily. Že ruská ekonomika z hľadiska parity kúpnej sily aj najmä pri tých absolútnych číslach skutočne to Rusko predstihuje Nemecko. Čísla hovoria jasne, 7,19 trilióna dolárov proti 6,16. Už vo chvíli, keď sa to preráta na obyvateľa, tak v tej chvíli už to Rusko zase, ako to Nemecko zase predbieha Rusko.
ako veľmi významne. No ale pre nás tu bliká varovná kontrolka. Pozor na to, Rusko predbieha nás v tejto oblasti. No a teda toto je ďalšia inak otázka. V dátach Eurostatu... Čiže nehovorím, že v Rusku je lepšia životná úroveň ako na Slovensku. To je ďaleko komplexnejší parameter. Na Slovensku Kto chce, nech si vyskúša. No, počkaj, však k tomu sa všetkému dostaneme. Máme tu ďalšie grafy. Ešte sme to, by som povedal, že načrtli len... Nie, pôjdeme ďalej po tej ruskej ekonomike, rozoberieme si ju naviac. Na Slovensku sa niekoľko rokov vedie diskusia, že vlastne slovenské HDP v parite kúpnej sily je podhodnotené, že štatistici Eurostatu Slovensko podhodnocujú kvôli tomu, že vlastne tvrdia, že ako keby ceny bývania sú vyššie, než sú na Slovensku. Áno. O tom je diskusia medzi slovenskými ekonomami. A takisto Rusko je z tohto pohľadu nadhodnotené práve kvôli regulácii cien. No, a teda... Nič menej ako varovnú kontrolku by som to bral. Lebo z toho Eurostatu, pokiaľ viem, tak to vychádza tak, že Slovensko je možno tretia najchudobnejšia krajina, že od nás chudobnejší v parite kúpnej sily v Európskej únii sú už len Gréci a Bulhári. Čo je mimochodom zaujímavé, lebo to treba potom aj tým politikom možno obúchať o hlavu, ktorí teraz argumentujú paritou kúpnej sily pri Rusku. A druhá vec sa hovorí, že v skutočnosti to tak nie je, že v skutočnosti naša životná úroveň stále pripomína tú životnú úroveň Poliakov, alebo minimálne je približne porovnateľná, pretože tie dáta sú ako keby zlé v Eurostate. Áno. Aby som už uzavrel tieto z troch sledovaných parametrov, jednom je Rusko lepšie ako Nemecko. Dobre, takže poďme ďalej, čo pre nás máš. A teraz poďme po tej ruskej ekonomike. Na čom stojí a padá ruská ekonomika? Export uhlovodíkových palív. Keď si vezmeme vývoj exportu ropy a ropných produktov od januára 2022, moje údaje končia májom 25, píšem, väčšinou pri týchto grafoch dávam aj zdroj, aby si to prípadne mohli diváci overiť. Takže, čo vidíš? Nevidíš nič. V zásade ako ten stav je setrvalý. Či už bavíme sa o surovej rope, alebo či sa bavíme o ropných produktoch. Tie čísla v zásade oscilujú okolo nejakej hodnoty 7,5-7,3 milióna barelov za deň. Barel je 159 litrov. Vlastne tu hovoríš, že od obdobia ešte pred začatím vojny na Ukrajine až do teraz v podstate Rusko exportuje približne rovnaký objem ropy. Ale to znamená, že sankcie nefungujú. Vydrž chvíľku, počkaj. Ale keď to prehodíme do cieľových oblastí, že kam ten istý graf prehodíme do oblasti, kam tá ropa smeruje, tak vidíš, Spojené štáty, Británia, to je tá bledomodrá, oni nikdy nebrali nejako veľa, v tejto chvíli je to už skutočne bezpečné na nule. Čína, to je tá zelená, trošičku sa po zavedení sankcií ten objem zvýšil, ale skutočne len trošku. 10% ani to nie. Turecko deto. Európska únia je zaujímavá. Počkaj chvíľku. Turecko takisto. To, čo sa zásadne zvýšilo, je India, ktorá stúpla. Fakticky ona nahradila Európsku úniu. A samozrejme tretej krajiny, tu je najvýznamnejší trh Brazília. To, čo sa nás týka, je, vidíš, prudký pád, to už fungujú sankcie, záujmu alebo exportu ropy do Európskej únie a tento malinký cvíbik na konci, to sme my, prosím pekne. Pretože v tejto chvíli odoberá ropu z Ruska už len Slovensko a Maďarsko. Takže India, Čína, Turecko, Európska únia, rozoberieme si to na drobné. Ja tu mám za máj a ukážem aj čísla za jún. Takže toto je skladba Číny. Tmavomodrá je surová ropa, hnedá sú ropné produkty, tmavo taká okrová je plyn cez potrubie, svetlo okrová je LNG a šedá je uhlie. LNG je vlastne skvapalnený zemný plyn. Čína, India, Turecko, Európska únia, Brazília, Európska únia rozobratá na drobné. Maďarsko, ropa, zemný plyn cez potrubie. Slovensko, čo sa týka ropy, jednoznačne vedieme. Zase niečo zemný plyn. Z LNG, Belgicko, Francúzsko, Španielsko. Toto sú čísla z mája. Keď si predieme čísla z júna,
Tuto je fakticky stav setrvalý, tam je to vyrovnané, tu došlo k trošku zmenám, väčšie importy alebo väčší export, naopak to vezmeme, väčšie exporty skvapalneného plynu z Ruska do Belgicka, Francúzska. Oni fungujú zrejme, na plyn sa nevzťahujú tak tvrdé sankcie ešte stále zatiaľ ako na ropu, takže tam je možný ten spotový nákup. Priaznivá cena kúpili oni, ako u nich sú to skutočne pomerne malé percentá z celkovej spotreby. To, čo je, by som povedal, konštantou, je Maďarsko a Slovensko. Vidíš, tá tmavomodrá až fialová tam svieti veľmi výrazne. Takže takto to vyzerá z hľadiska cieľových destinácií uhlovodíkových palív. No, ja som tu svojho času hovoril o tej tieňovej flotile, takže predtým, keď ešte dojdem k finančným dopadom, lebo ono to má svoj finančný dopad, tak ešte na chvíľku sa zastavím na tom spôsobe exportu. Skús povedať, že čo je tá tieňová flotila. Tá tieňová flotila fakticky to sú lode, ktoré prevážajú, by som povedal, embargovaný alebo sankcionované ruské uhlovodíkové paliva, najmä ropu. Na ropu sa tie sankcie vzťahujú dominantne. Keď to vezmeš, zase tu máš v zásade graf ten istý, ktorý bol na začiatku, akurát tu je rozdelený podľa spôsobu dodávky. Tmavomodrá je ropa dodávaná tankermi, tento prúžok je ropa dodávaná ropovodmi, tá hnedá sú ropné produkty dodávané zase po mori tankermi. Čiže 85% nahrubo exportu Ruska, čo sa týka ropy, ide po vode. Tankermi. A keď to rozmeníš na drobné, tak fakticky zase 80% exportu tej surovej ropy ide práve touto tieňovou flotilou. Keď sa to vypriemeruje aj s ropnými produktami, bavíme sa cirka o nejakých 55-58%. Ono to osciluje. Treba povedať, že zrejme ten klimax to už zažilo, pretože už to asi bude klesať. Ja som tu hovoril, že ak začali pôsobiť sankcie, tak zrazu, a už som vtedy upozorňoval, že ono to preto Rusko nejako výnosné nie je. Tuto je výnos z tohoto spôsobu prepravy. Vidíš, posledné 3 mesiace 0. Ono to už začalo klesať, ako náhle boli zavedené prvé sankcie, prvé pokusy postihovať túto tieňovú flotilu v európskych prístavoch. V tom momente to začalo prudko padať, pretože prudko rástli náklady na prepravu. No počkaj chvíľku, dopoviem. Tú definitívnu ranu tomuto spôsobu prepravy dodal pokles ceny ropy na svetových trhoch. A posledné 3 mesiace 0. A prečo je dôležité, že v európskych prístavoch sa voči lodiam tieňovej flotily aktívne pristupuje, keď hlavným odberateľom je India? Alebo teda veľkým Brazília? Pretože rejdármi a frachtármi sú európske, respektíve západné spoločnosti týchto lodí. Takisto námorné poisťovanie, všetko je, alebo drvivá väčšina je pod kontrolou západných spoločností, ktoré musia rešpektovať sankcie, ktoré sú. To znamená, on nemôže spoločnosť v Londýne a podobne nemôže tak poistiť loď, ktorá vezie embargovanú ropu. No, dobre, ale takže tým pádom oni, a na druhej strane, žiadny seriózny prístav nepríjme loď, ktorá je riadne poistená, ktorá nie je poistená. To znamená, musí sa hľadať alternatívna cesta. Samozrejme, keď niečo robíš na čierno, alebo keď to robíš mimo oficiálny trh, vždycky tá cena rastie. Dobre, ale teda ty iba hovoríš, že Západu sa podarilo upchať jeden spôsob, ako Rusi dopravovali svoju ropu. Výrazne ho stenčiť, hovorím, tam dosť podstatný vplyv má ten pokles ceny ropy na svetovom trhu. Ktorý bol spôsobený čím? Že viac ťaží Saudská Arábia? Áno, pre vždycky to je ten driver, je tam vždycky Saudská Arábia. Takže keď teda prejdem z tohto grafu, kde tu vidíš ten pokles tých dodatočných príjmov, ktoré vyplývajú práve z toho využitia tieňovej flotily. Keď si to premietneš do absolútnych čísel, to je 4. verzia toho istého grafu, ktorý sme mali na začiatku. Akurát tu je to vzťahnuté k trženým sumám. Pozor, to, že je to tu v amerických dolároch, neznamená, že to Rusko trží v amerických dolároch. To je vyjadrená hodnota exportu v amerických dolároch tej ropy.
a vidíš ten pokles. To znamená, tá účtovná hodnota tej exportovanej ropy dá sa povedať, od septembra 2003 neustále klesá. A vidíš koreláciu s poklesom ceny ropy na svetových trhoch. Mimochodom, len taká podotázka, že v akej mene platí napríklad India Rusom za... Z toho, čo viem, ideme k tomu, v rupiách. Práve v tom je ten diabol. Áno, práve v tom je ten diabol. A ešte upozorňujem na jednu vec. Táto šedá čiara, to je prosím pekne ropa Brent. Rusi predávajú podľa tejto tmavo-modrej čiary. To je ropa Ural. Ona je vždycky o nejakých 10-12 dolárov na barel nižšia. Prečo? Kvôli chemickému zloženiu. Okrem iného. Aj fakt, ono idú do toho aj tým, že ono sa to ešte z otrvačnosti ťahá, že Rusi predávali veľkú časť svojej ropy cez ropovody, kde tie prepravné náklady predsa len boli nižšie, takže ono tá koncová cena tej ropy tomu zodpovedala, ale v zásade platí, to by tu chcelo skutočne petrochemika, ale v zásade tá ruská ropa je špecifická sírov a podobnými takýmito vecami. Preto je na tom trhu viacej cenená tá ropa Brent. No a teraz ty si to načal. Keď to vrátim k tomuto grafu, títo platili v tvrdej mene, v dolároch, myslím, že dokonca sem tam nejaký kontrakt v eurách bol, ale v drvej väčšine to išlo v dolároch. Títo ani títo v dolároch neplatia. Priznám sa, neviem, ako platí. India a Čína. India a Čína. Neviem, ako platí Turecko. Priznám sa, toto neviem. Takže, a teraz, keď si to prevezmeš, to, čo Rusko trží v tvrdej mene, v konvertibilnej mene, to znamená, bavíme sa dolár, euro, jen, tak toto je výsledok. A tu vidíš, ten pád je skutočne tvrdý. Tieto mínusové čísla, nech to nemetie, je to zase stiahnuté k doláru, k miliardám dolárov. To sú kurzové vplyvy euro versus dolár, v prípade jen versus dolár, v prípade iná konvertibilná mena versus dolár. Takže dokončím myšlienku. Vidíš po fakticky marci 2000, ale najvyšší údaj je ešte dobieha v marci 2022, vidíš prudký pád až k tej x-ovej čiare. No ale Čiže výsledok je, áno, Rusko predáva ropu, predávajú v nezmenených objemoch, trží síce za to v prepočtových hodnotách o niečo menej, čo je dané posunom ceny ropu na svetových trhoch, ale vo voľne zmeniteľnej mene má fakticky príjmy vyschnuté. Dobre, ale to by povedalo, že to je ale zámer, pretože Rusko spoločne s Indiou a Čínou sa chystá proste podriť pozíciu amerického dolára ako svetovej meny. Preto je to vlastne dobrá vec, že dostávajú platby v rupiách alebo v No neviem, Elvíra Nabiulina sa dosť na tie rupie sťažuje, takže Je to preto, lebo za rupie si môžu Rusi zase nakúpiť tovar len v Indii? No presne tak. Ako tie rupie sú na svetovom trhu neuplatniteľné. Ono dokonca aj s tými Číňanmi je to do značnej miery tak, že Číňania za ropu platia v jenoch, ale... V japonských jenoch? V jenoch, v juanoch. V čínskej mene. Ale časť importu čínskych tovarov do Ruska sa platí v tvrdej mene. Takže tu je ako určitá kognitívna dizonancia. Dobre, čiže preto to je vlastne dôležité, že Rusi svoju ropu, ktorú už nepredávajú do Európskej únie, predávajú do Indie, dostávajú za ne rupie, ale problém toho je, že za rupie... Tie rupie nevedia zmeniť na nič iné. Hej, že si môžu teda nakúpiť len iný tovar z Indie. Áno, presne tak. Toto je ten problém a uvidíme to ako konsekvencie tejto situácie. Pretože ja to teraz premietnem do rozpočtu ruského. Toto sú... mám len... zase graf? Áno, mám len medziročné, to znamená vždycky k máju 21, k máju 22, 23, 24, 25 plán versus realita. Medziročné výsledky. Toto sú príjmy ruského rozpočtu z uhlovodíkových palív od roku 2021, plánované roku 2025, realita roku 2025, vzťahnuté k máju. Toto sú ostatné príjmy ruského štátneho rozpočtu, to znamená dane, odvody a podobne. Tu je už tu očakávania boli výrazne vyššie, než je realita. Tie šedé čísla sú plánované za tento rok, červené čísla sú realita. Keď to spočítame dohromady, už sa nám tam črtá nejaký pokles v očakávaniach a ja na ten pokles preto upozorňujem, pretože prídeme k jeho zdôvodneniu. A tu máš výdaje. Naopak, výdaje za tento rok, keď už sa sústredím len na posledné dva stĺpce, sú vyššie.
výsledkom je budžetový deficit na úrovni mínus 3,4 trilióna rublov. Dobre, budžetový rozpočtový deficit, to, o čo sa hádame teraz aj na Slovensku, že máme vysoký deficit, ktorý sa potom premieta dlhodobo do vysokých štátu, hej? Čo z krátkodobého hľadiska pre štát, ktorý je bežne napojený na finančné mechanizmy, na úverové linky, nepredstavuje problém. On to samozrejme predstavuje problém z dlhodobého hľadiska, keď tá republika vyrába, alebo keď ten štát vyrába deficity. Pre štát, ktorý nie je napojený na medzinárodný finančný systém, čož Rusko momentálne je, to problém je. Rusi samozrejme tento vývoj anticipovali, alebo očakávali a pripravovali sa na niečo takéhoto. A za týmto účelom boli vytvorené rezervy až vo veľkosti 685 miliárd dolárov. Akurát nepostrážili si jednu vec, že ich mali, že viac než polovicu z nich zhruba na úrovni 352 miliárd boli deponované v západných inštitúciách a v západných menách a tieto sú dneska zmrazené. Čiže vlastne takže Putin má k dispozícii len polovicu tej vojnovej pokladnice, ktorú si prichystal. Cirka 330 miliárd. Z toho ale táto žltá suma, to sú prostriedky SDR, ktoré to sú fakticky financie alebo prostriedky, ktoré má Rusko v Medzinárodnom menovom fonde. Toto sú prostriedky vo voľne zmeniteľnej mene, na ktoré sú povedzme v Číne alebo v iných bankách, ktoré nie sú zmrazené v tejto chvíli, respektíve mimo západ. Tento zbytok v objeme cirka 229 miliárd dolárov je zlato. Rusko pred vojnou skutočne veľmi intenzívne skupovalo zlato. A Rusko aj ťaží zlato na svete. Aj ťaží, aj on. Takže toto je stav tých, by som povedal, základných rezerv. Nič menej. Tieto rozpočtové deficity nie sú zatiaľ v tejto chvíli financované z rezerv. Inak keby sme urezali všetky ruské príjmy na nulu momentálne, hypoteticky, tak tieto disponibilné rezervy, to znamená, bavíme sa o tej žltej, zelenej a modrej, vystačia Rusku, odhadujem, tak na 1,5 roka. No, ale hovorím, tie sú momentálne ako táto ľavá polovica je disponibilná. A to je dosť, pretože Rusi stále nejakú príjmu do rozpočty majú. To ešte sme sa netkli situácie, že z čoho vlastne oni hradia tieto rozpočtové deficity, keďže nemajú prístup k svetovému finančnému systému. Hradia to s dvomi dôvodmi. Jednak je to ten Fond národného bohatstva, tu vidíš tá bledomodrá, to je čerpanie z prostriedkov Fondu národného bohatstva. A druhý spôsob sú OFZ. OFZ nie sú Európske ferroziatinárske závody, ale obligácií federálneho zájma, po slovensky ruské štátne dlhopisy. Ale komu ich predávajú, keď... To je otázka. Vydrž. Takže toto sú, vidíš, vždycky, tieto veľké stĺpce sú vždycky ku koncu roku, keď sa jednoducho zrovnáva štátny účet. Vždycky to nejakým spôsobom vyskladávajú z tých vládnych dlhopisov a z čerpania prostriedkov z toho fondu. Počkaj, a teraz sa ťa spýtam, teda ten suverénny fond, alebo Fond národného bohatstva, teda tá tyrkysová farba v grafe, to je niečo iné ako ten kruh dole. Áno, to je niečo iné. To sú rezervy a Fond národného majetku sú dve odlišné veci. To je taký vankúš medzi rezervami a ruským štátnym rozpočtom. Dobre. Takže to je špeciálne, predpokladám, že oni to špeciálne zriadili ako na toto, ako taký vankúš, na ktorom chvíľu budú sedieť. No a teraz poďme si to rozobrať na drobné. Toto sú tie ruské štátne dlhopisy. Ono, vidíš, vývoj, by som povedal, držania ruských štátnych dlhopisov zahraničnými subjektami. Väčšina z toho, priznám sa, boli v danom momente západné firmy, západné banky. Nastal po roku, už pred rokom 22, už posledné 2 roky to stagnovalo, po roku 22 nastal masívny výpredaj. To znamená, to bol v podstate posledný nejaký zdroj tvrdej meny z tejto oblasti, ak mohol byť. Ono sa to Rusko pokúšalo nahradiť tzv. Inštitucionálnymi nákupmi. To znamená, že
bolo potichu nariadenie bankám a podobne. Ruským bankám a podobne tieto štátne dlhopisy skupovať. Ale aj tak vidíš, v jednu chvíľu tí zahraniční vlastníci držali až 35% ruských štátnych dlhopisov. Dneska sa bavíme niekde na 10% a to sú určite všetko firmy mimo západ a naopak tie inštitucionálne nákupy sa to nejakým spôsobom snažia vybalansovať. Tam je to niekde na úrovni 11%. Ten zbytok, dokončím myšlienku, ten zbytok vlastnia regulárne ruské banky, poťažne ruská centrálna banka. Čiže ruská centrálna banka nakupuje ruský dlh, to by ale malo znamenať, že to spôsobí... Ona ho drží, nevravím, že... Počkaj, to má všetko svoj vývoj. Spýtam jednu vec, teda na Slovensku sme nedávno mali teda zavedenie slovenských dlhopisov, ktoré si občania mohli kúpiť a podporiť tak vládne výdavky, samozrejme za výmenou za určitý úrok. Existuje, videli sme aj v svetových vojnách, že napríklad, že bojujúce štáty robili kampane, kde samotní občania si mohli kúpiť vojnový dlhopis a podporiť tak vojnové úsilie svojej vlastnosti. No to sa deje práve v Rusku. To sa v Rusku deje. Ale to sú inštitúcie, ale že bežný aj bežné obyvateľstvo. Ale samozrejme, a tam ten podiel ako je, vieš, je to tak ako... ja si ešte pamätám za socializmu, že dobrovoľne na silu. Vieš, to znamená ako ten štát, síce je to formálne dobrovoľné, ale keď to neurobíš, keď to nekúpíš, ako keď nedemonstruješ tú lojalitu toho štátu, tak by som povedal, nastávajú nejaké sankcie. Strácaš priazeň. Áno, takže ono takto to funguje aj v tom Rusku. Aj tie inštitucionálne nákupy, oni sú tak dobrovoľne vynútené, lebo pokiaľ chceš byť v priazni federálnych úradov, tak musíš sa jednoducho tohoto zúčastniť. V opačnom prípade sluchu nedvojdeš. Takže toto je jedna zložka. To sú tie obligácie federálneho zájma. Druhý ten zdroj čerpania je ten Fond národného bohatstva. A zase, keď vidíš vývoj jeho, by som povedal, objemu, tak zase dohromady nevidíš nič. Je tam nejaké vlnenie, ale v zásade od januára 2022 po máj 2025 nejaký okrem toho zhupnutia sa na konci roku 2022, tam skutočne došlo, ako to uvidíme ešte na iných grafoch, tam to s tou ruskou ekonomikou zamávalo, tak nejaký zásadný pohyb nevidíš. Problém je rozdiel tá tyrkysová versus tá tmavomodrá. Totižto tá tmavomodrá, to je likvidná časť tohoto fondu národného bohatstva. Čo to znamená? To je to, čo vieš speňažiť. To je ako keď máš likvidnú, nelikvidnú časť, auditori to poznajú. Vo chvíli, keď máš zrazu, keď ekonomika firmy alebo účtovné knihy firmy stoja na dlhodobých skladových zásobách, účtovne to vyzerá dobre, ale skúsený auditor hneď vidí, že v tom je problém. Takže a tu vidíš systematický a dlhodobý pád týchto likvidných prostriedkov, tej tmavomodrej, a tu ja to rozvediem tu do tých koláčových grafok, a tá suma, aby by som povedal, to imanie toho fondu neklesalo, je doťahované potom tými tzv. Nelikvidnými. Takže aby som to prevedol do ľudskej reči, povedzme, že potrebuješ rýchlo 30 000 eur. Do ľudskej reči to prevedieme veľmi jednoducho. Vezmime si, povedzme, polrok roku 2022. Dve tretiny sú likvidné veci, tretina nelikvidné. Čo sú tie likvidné? Euro, libra, jen, zlato a juan. Vidíš, zhruba tretina euro, tretina juan, cirka necelá štvrtina zlato, ten zbytok je libra a japonský jen. Keď si vezmeš vývoj do decembra, on to absolútnom čísle vtedy skutočne ten objem išiel dole. Tu je december 22, kedy fakticky ten fond mal by som povedal, najmenšiu veľkosť. Vidíš, že euro aj v absolútnych, aj v reálnych číslach zletelo z 53, v tom číslo je malé, z 53 miliárd dolárov zletelo na 11. Čiže minuli svoje eurá. V tom roku 2022 ako brutálny, ako libra a jen zmizli okamžite. Do roku 2022 sa
zásoby eura redukovali na štvrtinu. Ono zdánlivo percentuálne zväčšil objem zlata a juanu, ale v absolútnych číslach je to stále to samé. 31 miliard voči 30 miliardám, 46 miliard voči 46 miliard. Tam nejaké zásadné posuny nedošli. A nebol v tom nejaký úmysel, že byť menej závislý od eura, alebo snažiť sa podkopať euro a jeho globálnu pozíciu, nejaké takéto veci, ktoré bežne počúvame? Tu máš ten úmysel. Snaha vyrovnávať deficit rozpočtu. Vidíš tú čiaru tu? Hej, len dotiahnutie deficitu rozpočtu z roku 22. Pozor, tu sa ešte ten rok tvári ako pozitívne, ale to je medziročný výsledok v máji. Finálny výsledok bol záporný, takže v decembri 22 došlo k výraznému čerpaniu z fondu toho národného bohatstva a išlo to práve na úkor týchto tvrdých mien. Situácia pokračovala a tieto dva grafy už zahrňujú aj tie nelikvidné. Čo je to nelikvidné? Jednak masívne začal skupovať, by som povedal, podiely alebo prispievať do fondu národného bohatstva Sberbank. A tieto ďalšie veci, úprimne povedané, to sám trh sa dohaduje, čo všetko tu je. Ja predpokladám, tu budú zase nejak obligácie, akcie významných ruských firiem, ktoré účtovne vyvažujú veľkosť toho fondu, ale sú na západných trhoch alebo na medzinárodných finančných trhoch sú nelikvidné. To znamená, nepredáš ich. Sberbank kúpila ako keby Sberbank poskytla injekciu do Fondu národného bohatstva? Sberbank fond kúpil akcie Sberbanku. Takto by som to povedal. Ale je to podobne, to bude tu. Vidíš, v novembri 2023, ktorý som vytiahol špeciálne, lebo je to posledný mesiac, kedy v majetku fondu ešte vystupujú nejaké eurá. December 2-3, to bola posledná, vidíš to. Posledná nejaká splátka, ktorá ako vyčistila devízové rezervy fondu v voľne zmeniteľnej mene. Zostali aj len juan, ešte stále by som povedal v takom len nepatrne znížený zo 46 na 40 miliárd alebo 41. Zlato si stále drží svoju pozíciu, má tých 31, ale všetky tieto na konci roka 2023 fakticky polovicu vlastníctva Fondu národného bohatstva predstavujú nelikvidné komponenty. Doplňujúca otázka. Hovorili sme si, že za rupiu si mimo Indie nikde nič nekúpiš. Za juan si mimo Číny môžeš kúpať veci? Juan je vlastne konvertibilný, nie? Juan de jure konvertibilný nie je, ale vzhľadom k tomu, že momentálne dominantným obchodným partnerom Ruska je Čína, dá sa juan považovať za likvidnú valutu. Kvôli tomu, že síce môžeš nakupovať za juany len v Číne, ale Čína aj tak vyrába fakticky všetko. Áno, asi takže z tohoto titulu je juan považovaný za likvidný komponent. No, ten vývoj pokračuje. Posledný údaj, ktorým disponujem, je apríl 2025 a tu vidíš tá nelikvidná časť si zase graf. Už predstavuje 3/4. A v tejto chvíli už sa reže aj do zlata, ktorého zásoby klesli z 31 na 16 miliard dolárov a juan sa zredukoval zo 40,5 na 22 miliard. Čo ich nahradilo? Nahradilo ich, vidíš, stúpol jednak akcie Sberbanku a potom sú to tie bližšie nešpecifikované ostatné aktíva fondu, ktoré spadajú ale do Nelly. To zrejme zase skúpili nejaké akcie nejakých ruských podnikov. Neviem si to inak vyložiť. A čo to vlastne znamená? Aký to má zmysel, že že Fond národného bohatstva nakupuje akcie banky Sberbank? On to môže nejakým spôsobom točiť na vnútornom trhu, pokiaľ vie to premeniť na ruble, ale to je ako tá miešačka. Tam nedotekajú do ekonomiky nové peniaze. No a potom je to vyslovene z toho PR-ového dôvodu, lebo ty môžeš stále vykazovať, že hodnota Fondu národného majetku neklesá, Fondu národného bohatstva neklesá. To iný tretí dôvod ma nenapadá. Nenapadá ma iný dôvod. Len tento.
Pretože vidíš, ono tu ešte taká červená krivka znamená hodnotu voči doláru, ono to kopíruje výmenný kurz dolár, rubel. Vidíš, že ono nejakým spôsobom ten majetok už nejak na ten dolár nejako nereflektuje. Takže hoci kombinácia tmavomodrého a tyrkysového stĺpčeku by naznačovala, že Fond národného majetku neklesá, tak treba sa sústrediť na ten tmavomodrý. Pre mňa je rozhodujúca a nie len pre mňa, aj to sú zase, ako ona to už fakticky, keď si človek pozorne vypočuje to, čo hovorí. Ja sa opieram o Elvíru Nabiulinu úplne zámerne, nejak neriešim Antona Siluanova, ministra financií, lebo ten k týmto veciam je, by som povedal, veľmi konformný. To skôr tá Nabiulina. Šéfka centrálnej banky, tak tam ona na to upozorňuje. Pozor, a ten prejav, myslím, že nejak 3-4 týždne dozadu, bol už dosť alarmujúci, ktorý reaguje práve na to, že končí sa, akože fakticky sa vybieluje likvidná časť Fondu národného bohatstva. Príjmy v tvrdej mene z exportu sú takéto, aké sú. Ďalšia vec, nejaké dodatočné asety, ktoré by generoval obchod z ropy na tej tieňovej flotile. Trh ropy fakticky vymazal v tejto chvíli. A sme ešte neprišli ku štruktúre rozpočtu, to mám tu nachystané hneď v druhej rade. To je tá druhá zložka, tu sa bavíme o príjmovej stránke rozpočtu. Za chvíľku prejdeme k výdajovej stránke rozpočtu, kde 35% vládnych výdajov tvorí vojna. A ešte aj možné, že možno vojenské výdavky sú skryté aj v iných rozpočtoch. To už je spolu s tým. Ja to rozmením na drobné. Dobre, tak. A teda chcel si sa k inflácii prídeš? Alebo inflácii tu si nechávam nakoniec, lebo to je ten bič, ktorý plesne vždycky nakoniec. Vieš? To je to, čo potom padne na toho bežného obyvateľa. Takže ja preto úplne schválne idem od tých abstrakcií, ktoré sú fakticky tomu bežnému človeku, ktorý príde do obchodu nakupovať skryté, až po tú implikáciu, keď on dojde a zistí, že to, čo včera stálo X, dneska stojí X plus Y. Takže tak poďme ďalej. Veľmi by som povedal taký stručný prehľad o vojenských výdajoch Ruska. Tu máme od roku 2015 po rok 2024 fakticky výdaj pomer, alebo aj v absolútnom objeme, aj v percente zmeny, aj v percente hrubého domáceho produktu máme vojenské výdaje. Vidíš veľký skok medzi rokmi 2014-2015 a potom samozrejme veľký nárast po roku 25 a priam ako skokový nárast medzi rokmi 23 a 24, keď to vyletelo z 8 triliónov fakticky na 14, to je ešte odhad za rok 24, ale ten výsledok bol zhruba takýto. Bavíme sa v tých absolútnych pomeroch, keď to vezmeme, dotiahlo sa to niekde na 6,97% hrubého domáceho produktu. To je stav, ktorý by som povedal, ktorý práve alarmuje Elvíru Nabiulinu. Keď to vezmeme v pomere k výdajom zo štátneho rozpočtu, tu sú tie absolútne čísla, tých 13,9 trilióna, respektíve zaokrúhleno 14, vidíš, že ešte v 2,5 sa počíta s nejakým nárastom, ale už 2,6 a 2,7 už by mali byť, už by to nemalo stúpať, už by sa to malo držať. Keď si vezmeš celkové náklady, celkový výdajový rozpočet vlády, pohybuje sa celkové rozpočtové výdaje ruskej vlády, tak sa pohybujú ako 39,4 trilióna, respektíve v tomto roku by to malo byť niekde 41,5. A v tejto chvíli sme niekde na úrovni, keď sa to vezme konzervatívne, 29%, 32%, keď sa tam zahrnú aj by som povedal tie ostatné výdaje, ktoré sú poskované v iných kapitolách. Ale súvisia s obranou. Lebo napríklad vyplácanie pozostalým nejde priamo ako z obranného rozpočtu, časť ich je skryté v sociálnych veciach, ale sú to priamo veci, ktoré súvisia s aktuálnou vojenskou situáciou, tak sme niekde na úrovni 35 až 37%. Čiže viac ako tretinu ruského rozpočtu ide momentálne na vojnu. Áno, presne tak. Presne tak, toto je ten. Keď si porovnajú, ja tu hovorím o výdaji nejakých 39-41, pozor na to,
s týmto číslom to nesedí, lebo tu je medziročný vzťahnuté k máju. Bohužiaľ, celkový graf, nepodaril sa mi nájsť takýto pekný graf. Rovno upozorňujem, že ako tam je tá časová súslednosť, sa mi nepodarilo nájsť presne naviezujúce grafy. Tu treba sledovať ten trend hlavne. No takže, a teda čo z tohto vyplýva? No z tohto vyplýva, že ešte to nie je také zlé, ako to bolo za Sovietskeho zväzu, kedy tie vojenské výdaje tvorili 12-13% hrubého domáceho produktu, ale nabije na poplach, pretože tých 7 aj niečo, alebo tých 7 okolo ktorých to momentálne... 7% HDP vydávaných na vojnu, doslova do písmena. Tak to je jednoducho v tej kombinácii vyschnutých zdrojov voľne zmeniteľnej meny je smrtiaca kombinácia. Takže toto je to, čo vyvoláva momentálne veľké obavy ruských makroekonomov. No, ale tak budem zase advokát diaboli a poviem ti, že tak poprvé, ty si spomenul, že aj keby tie zdroje, aj keby absolútne boli zastavené príjmy ruského štátu, tak ruský štát má ešte stále rezervy na 1,5 roka. Hej, len na konci bude totálna deštrukcia ruského štátu, proti ktorému 90. roky boli selankou. Dobre, to je prvá vec. Druhá vec je, že aj keby dočasne boli nejaké výpadky, my nevieme, ako sa budú vyvíjať ceny ropy. To znamená, že Saudská Arábia možno obmedzí ťažbu, aby si sama zvýšila, možno, aby sama dosiahla. Stále, dneska ráno som pozeral, Brent je niekde na 70, to znamená Ural je niekde na 60. To je tak na hrane prežitia, pretože ten ruský budget je robený niekde zrovna niekde medzi 67 dolármi za barel ceny Ural. Dobre, takže to je môj argument je, že toto je vec, ktorá sa môže tiahnuť pár mesiacov. Po pár mesiacoch zase môžu ceny ropy klesnúť. A teda, nie, naraz a tým pádom aj príjmy ruského štátneho rozpočtu. Môžu a nemusia. Nevieme, čo má za ľubom Muhammad bin Salman. No a teraz to je tá ďalšia otázka, že úprimne povedané, Saudská Arábia je práve kvôli tomu, čo sa dialo, kde si to dám, čo sa dialo tuto v týchto oblastiach, keď Rusko ako vrhlo práve možno v tej príprave na vojnu vrhlo neriadene, nekoordinovane na trh obrovské množstva uhlovodíkových palív, tak za toto Saudi a menovite ako špičky Saudskej Arábie majú na Rusov celkom fajnú zlosť. Dobre, v 80. rokoch sa podarilo Rusko... Týmto privodili Saudskej Arábii obrovské straty. V 80. rokoch sa podarilo dosiahnuť, v istom zmysle zbankrotovať alebo priviesť Sovietsky zväz na psí 30-tok aj vďaka tomu, že vlastne Saudská Arábia aj zrejme aj po dohode s Američanmi s Reaganovou administratívou vrhla na trh veľké množstvo ropy, čo znížilo jej medzinárodné ceny a tým pádom aj príjmy sovietskeho štátu. Áno. Hej. A to vtedy ešte, by som povedal, ten príjem nebol embargovaný. To išlo vyslovene len na účet trhu. Dobre. A teda tá otázka je, že prečo to Saudská Arábia robí? Lebo sú aj napríklad, je to po dohode s Američanmi, že teda ťažte viac, aby sme Rusom obmedzili príjmy, alebo je to, už som sa stretol aj s takou vecou, že Saudská Arábia preto ťaží toľko, lebo chce zlomiť amerických ťažiarov, ktorí využívajú fracking, že je to súčasťou nejakého cenového boja s Amerikou, prečo Saudská Arábia, lebo Saudskej Arábie predsa vyhovujú ceny ropy, keď sú vysoké, lebo aj Saudská Arábia má veľké investície, veľké výdavky, hej, do tých projektov NOEM a tak ďalej, sociálne výdavky, vojenské výdavky Saudskej Arábie. Prečo Saudská Arábia ťaží, keď vlastne tým škodí aj v istom zmysle možno samej sebe v širšom hľadisku? Samej sebe nie. Toto Saudská Arábia robí pravidelne ako takéto vlny, že zvyšuje, znižuje ťažbu. Ona takýmto spôsobom obmedzuje konkurentov na tom trhu. Tie náklady, ktoré Saudská Arábia má na samotnú ťažbu, sú neporovnateľne nižšie, než ich majú jej konkurenti. Poťažno Rusi. A teraz, keď to Rusi musia všetko lifrovať touto tieňovou flotilou, tak dvakrát. Takže pre ňu jednoducho Saudská Arábia čiste pragmaticky, ak teda bude pokračovať v tomto, samozrejme oni túto hru nehrajú prvýkrát, tak je to s cieľom jednoducho obmedzovať konkurenta. A to sú aj Američania. Lebo fracking je asi dosť nákladný na ťažbu. Nákladnejší než klasická ťažba, nie?
Lenže v tomto smere vidíš, že Trump a Mohammed bin Salman sú v tomto smere koordinovaní. Takže čiže ide o to, čiže možno americký import, a hovorím, to už sa púšťame skutočne na periférii mojej odbornosti. Americký import ropy už zďaleka nezávisí plne od Saudskej Arábie. Američania majú diversifikované, pokryté z iných zdrojov, do značnej miery kryté aj vlastným frakovaním. Čiže v tomto smere má Saudská Arábia väčšiu voľnosť manévru na tom svetovom trhu. Ale hovorím, tu by si fakt mal zavolať ako odborníka na ropu. Ja len konštatujem fakt, že vo chvíli, že Saudská Arábia vie zahýbať cenou ropu, robí to pravidelne. Toho svedkom aj posledných, keď si pozrieš tento graf, vidíš to ako, že tá cena od fakticky začiatku roku 2024 systematicky leze dole. S občasným zubom, ale leze. To nie je náhoda. To nie je náhoda. Najväčší bolehlav možno Putinovi teraz spôsobuje Saudská Arábia? Jednoznačne. Ako náhle tá ropa Urals leze pod $60 za barel, v Moskve majú problém. To už nestačí na reprodukciu. Dobre, poďme ďalej. Čo si ešte pripravil? Takže toto máme vplyv vojenských rozpočtov. Som zvedavý, ako sa podarí dodržať tento plán, to znamená fakticky limitovať tie vojenské výdaje tak, aby sa to držalo niekde na úrovni oficiálne niekde okolo 5,5 hrubého domáceho produktu. Keď sa do toho zahrnú aj tie skryté výdaje, tak by to malo byť niekde medzi 6,1 a 6,4. Sám som zvedavý. Percenta HDP. Hovorím, hodne to záleží, stojí to a padá to na tej cene, na cene trhu, na cene ropy na svetových trhoch. Tu sa bavíme podľa tabulky ohľadne roku 2026-2027, ale stále to bude tretina rozpočtu Ruska pôjde na vojnu. Keď si to vezmeš tak ako akurát z 37, tohto ročný to klesne na 34 a 33. Stále tretina. To sa prejavuje práve aj v tej prvej tabulke, keď som porovnával výdaje na zdravotníctvo, výdaje na vzdelanie, výdaje na sociálne veci. Tam sa to prejavuje. To sú prvé veci, ktoré sa škrtajú. Takže toto je. Škrtajú sa fakticky všetky významnejšie by som povedal rozvojové projekty, náročnejšie na investície. Pokiaľ to nezatiahnu Číňania, tak to ide. Dobre, tak to končí. Dobre, divák povedal, že dobre, ale aj krajiny NATO zvyšujú teraz obranné výdavky na 5% HDP v rovine 10 rokov. To znamená, že aj u nás bude treba škrtať, nielen v Rusku. Určite to je otázka prerozdeľovania zdrojov. Lenže u západných štátov to určite nebude 30% plus z vládnych výdajov. Takže to je... A je to natiahnuté na pomerne dlhú dobu. Áno. Uvidíme ešte, čo z toho všetko pri tých 3%, pri tom aktuálnom pomere, ktoré majú na zbrojné výdaje Nemecko, v roku 2023 to predstavovalo 3% štátneho rozpočtu Nemecka. Počkaj. Nemecko vydávalo doteraz, tento rok dosiahli tie 2% HDP. A z rozpočtu Nemecka je to... Vyzerá to, že to je skutočné, sa bavíme niekde 3,5%. To je všetko. Žiadna, že 33% jak Rusko. 3% rozpočtu ide na obranu. Presne tak. No. Dobre, takže toto je údaj, prosím pekne, z roku 23. Vtedy ešte, to sa bavíme tu. Nemci na obranu nejakých koľko? 1,5%? Áno, vtedy ešte percento, vtedy to bolo v 23. Vtedy to bolo v Rusku percento, bolo nejakých 17%, toto číslo. Toto číslo bolo 17%. Bolo to 5% z HDP. Dnes, ale 17% rozpočtu. Ale 17% rozpočtu Ruska. Vtedy, v tej istej dobe vydávalo Nemecko 3% vládnych výdajov a bolo to tých 1, neviem koľko percent. A napriek tejto situácii je Nemecko schopné ešte zo svojich zásob, svojej podvyživenej a dlhé roky rezávanej armády, povedzme, dávať Ukrajincom preto hovorím, tam sú zbraňové systémy. Tam sú obrovské rezervy, preto je skutočne tá Európa sa viezla ako čierny pasažier v týchto zbrojných výdajoch. Takže tá Európa, ja som to už niekoľkokrát povedal, to není otázka možnosti, to je len otázka chcenia. Hľadiska ekonomiky. Že ešte aj po vypuknutí vojny ten Bundeswehr, ktorý bol v zlom stave, bol schopný zo svojich skladových zásob posielať
rôzne druhy aj stále je. Minulý čas nie je na mieste. Stále je. Fakticky dneska Nemecko posiela najviac výbavy. Je najväčším podporovateľom Ukrajiny. A zdá sa, že to platia, stále je to z hľadiska celkových čísel ľavou zadnou. Maličkom v podstate. A to ešte Nemci platia fúru iných projektov, takým by som povedal chudobnejším štátom, ktoré si to takto benevolentne nemôžu dovoliť. Že vidíme, Nemci idú kúpiť v Amerike patrioty alebo už ten deal prebieha, patrioty pre Ukrajinu. No, poďme ďalej. Takže, dobre, ja som to... Z toho rozpočtu poďme priamo, zase už sa blížime do toho obchodu, kde príde ten človek nakupovať. Toto je ten úsek, ktorý sa do značnej miery pertraktuje ako ten prechod na tú vojnovú ekonomiku. Vidíš ten prepad fakticky v roku 22 a ten prechod na tú vojnovú ekonomiku, kde sa začali drancovať v úvodzovkách tie sklady zbrojné, repasovať tie tanky a vidíš ten rast HDP vyletel, to je štvrťročný. Pozor, toto je štvrťročný rast HDP, vyletel až niekde medzi 5,5-6%. A všetci hovorili, že aký boom zažíva ruská ekonomika. Boom. Ale sleduj, ono to išlo od mesiaca nižšie. V tejto chvíli sme v prvom kvartáli roku 25 a toto je prosím pekne priznané číslo z Eurostatu. Ono to padá na 1,4. Keď si teraz vezmeš očakávanú projekciu HDP a tu v tých projekciách projekcia rastu HDP a tu už sme v celoročných číslach tentokrát a tu je do toho zakomponovaný aj odhad Ruskej centrálnej banky a Eurostatu, tak sa bavíme v číslach 1,6, 1,3, zase 1,6 pre rok 25. To znamená, keď dobehne tento rok a budúci rok sa pohybuje od 0,9. Centrálna banka Ruska je najoptimistickejšia po 1,7. Takže vidíš, nikto si ani netrúfne predpovedať to, čo sme mali roku 2,3, 2,4. To znamená ten veľmi impozantný rast typu 4,1, 4,3%. No ale čom bol, lebo to bol veľký argument, že Rusku vlastne sankcie pomáhajú, že jeho ekonomika silnie. To znamená, že to... Zjavne išlo o bublinu, zjavne išlo v podstate o to, že do tej ekonomiky, že tie čísla živila zbrojná výroba, ktorá, by som povedal, tie čísla vyrábala tým, že repasovala tanky, že ich ťahala zo skladových zásob. Takto by som to povedal. A zdá sa, že tento zdroj je v tejto chvíli vyschnutý. Čož by znamenalo aj to, že ruská zbrojná výroba, ktorá je schopná momentálne dať, ja neviem, povedzme 200, možno 300, to číslo niekde osciluje. Po nových tankov T-90 Emproriu, väčšina z nich v tejto chvíli ide zase do zásob, pretože tie sklady, tie zásoby týchto zbraní sú momentálne vybielené. Dobre, ale čo hovoríš na argument, že keď ideš aj po ruskej ekonomike sektorovo, tak oni by ti povedali, že napríklad tým, že odpadla v dôsledku sankcií západná konkurencia, tak ja neviem, poľnohospodárstvo a potravinársky priemysel sa možno rastú, petrochemický priemysel, nejaká výroba nejakých hnojív. Veľké ekonomiky v režime, však tam speje Trump svojím spôsobom, do autochtónnej ekonomiky. Tá ruská ekonomika je skutočne ako veľká, však keď vezmeš v absolútnych číslach, ja sa vrátim k tomu číslu, keď to vezmeš úplne v absolúte, je to 11. najväčšia ekonomika na svete. Uh-huh. Takže dobre, vzhľadom k veľkosti štátu, keďže je to najväčší štát na svete, človek by možno čakal lepší výsledok, ale stále je to ako veľká ekonomika sediaca na celej Mendelejovej periodickej sústave prvkov. Takže disponujúca fakticky ešte z čias Sovietskeho zväzu to, čo nejakým spôsobom prežilo pomerne širokospektrálnym priemyslom a poľnohospodárskou výrobou. Takže áno, oni v tom autochtónnom režime sám si vyrobím kde sa točia len ruble. To znamená, sám si vyrobím, sám si zjem, sám si spotrebujem. V tomto smere, ako tie odvetvia, áno, môžu zažívať boom. Vo chvíli, ako náhle narazíš na potrebu, že potrebuješ niečo nakúpiť za tvrdú menu, v tej chvíli máš problém. A teda takto presne fungoval Sovietsky zväz. Sme zase pri tom. Hej, lenže teda ty hovoríš o tom, že častokrát aj tá priemyselná výroba Ruska, ktorá je nevojenská, ale aj vojenská, že je možno odkázaná na niektoré súčiastky, ktoré treba doviesť. Čiže hovorí sa o mikročipoch typicky, hej? Áno, napríklad. Lebo zober si, čo ruská ekonomika exportuje, alebo čo máš doma.
Made in Russia. A zbranie, pred vojnou exportovali aj zbranie do Indie. Pýtam sa, čo máš doma Made in Russia? No väčšinou len nejaký alkohol. Hej, ako, nehovorím, že ja mám, ale to bola vec, nejaká vodka. No. Ja som tak nad tým rozmýšľal, jediné som zistil, čo mám doma, mám šálku Rozatomu, s logom Rozatomu a mám ampermeter, ktorý som si kúpil ešte v Sovietskom zväze, čias, keď som tam študoval, jak nádherná vecička. Ale ako, a nič iné, ešte mám pivný pohár Dynamo Minsk. A to je všetko. Hej. A spotrebný tovar je podľa teba v Rusku menej kvalitný, že naozaj je horší hamburger od dedu Váňu v porovnaní s hamburgeru by som tomu, neviem to posúdiť, nejedol som ho. Boli tam nejakí poslanci a tí si to chválili. Aspoň tak som čítal, ako minimálne ako, že na kameru, ako tvrdili, že im to strašne. A ja neviem, chladnička alebo práčka. Ale čo sa týka spotrebného materiálu, čo sa týka super traktované ako správy ohľadne aut, že ktoré samozrejme Čína posiela, ktorá je hlavným exportérom aut do Ruska. Samozrejme posiela tam modely, ktoré zodpovedajú, by som povedal, likvidite. A sme pri tých cenách. A sme pri tej kúpyschopnosti obyvateľstva, ktoré tomu zodpovedá. Takže momentálne už to nie je také intenzívne, lebo Rusi si zvykli na tieto autá, ale pri tom prechode z tých západných aut to bolo práve v tomto období, keď sa bavíme 2-3 polka roku, 2-4, bol ruský internet plný ako nadávok na kvalitu čínskych aut, keď to takto poviem. Respektíve aut, ktorý teraz čínske elektroautá zase sú možno kvalitnejšie než západné. Ja hovorím to, čo Číňania posielajú do Ruska. Aha. On je to taký trošičku podobný efekt, ako keď kúp si Nutellu u nás a kúp si ju v Rakúsku. To je niečo podobného. Ten výrobok ako vždycky, to nikde nie je, že Čína nie je schopná vyrobiť niečo, čo obstojí skutočne v tých najtvrdších konkurenčných podmienkach svetového trhu. Ja hovorím o tom, čo Čína posiela do Ruska. Respektíve, čo tam vyrába v tých závodoch, ktoré sa jej podarilo po západných firmách získať. Dobre, myslím, že tu ešte máš nejaké grafy. Ešte mám jeden, lebo stále sme neprišli do toho obchodu. Takže keď vezmem jednotlivé tieto parametre a hovorím, toto je momentálne to, lebo toto živilo, dá sa povedať, tú ruskú ekonomiku. Toto bola tá pumpa, hospodársky rast. Áno, ktorá točila tou ruskou ekonomikou a zdá sa, že dostáva sa na čísla, ktoré poznáme my tu z Európskej únie. To znamená hospodársky rast do 2% a ono sa to tým pádom musí niekde prejaviť. Do tej ruskej ekonomiky sa pumpuje obrovské množstvo peňazí, ale v rubloch. To sú platy vojakov, to sú kompenzácie zapadlých a tak ďalej a tak ďalej. Už sme tu niekoľkokrát povedali, že ten ruský štýl boja je pomerne drahý. Drahý na životy, ale zároveň drahý na by som povedal, finančné prostriedky, ale hovoríme v rubloch. To je ten efekt ponorky Kursk. Ja som to svojho času spomínal, teraz to pripomeniem, keď havaroval Kursk, na palube ktorého bolo 130 ľudí, tak samozrejme administratíva prezidenta Putina vtedy nezareagovala úplne šťastne a zniesla sa na ňu vlna kritiky. Dokonca došlo k v Severodvínsku došlo k takému verejnému zhromaždeniu a k admirálovi Kurojedovi sa prepracovala jedna z vdov dôstojníkov z Kursku a ona úplne pragmaticky, a to je práve ten ruský štýl uvažovania. Kurojedovi povedala: mne na Kursku zahynul muž, mal pred povýšením, v službe by bol ešte ďalších 10 rokov. Dajte mi jeho 10-ročných platov a máte odo mňa pokoj. Nech to znelo ako divne, keď toto Kurojedov predniesol Putinovi, ten sa toho chopil a bolo to riešením. Plus nejaké iné benefity a tak ďalej. A poučený z tejto situácie Putin takisto rieši padlých v tejto vojne. Preto teraz bude to znieť strašne cynicky, čo poviem. Jednoducho, rodine sa vyplatí vyslať človeka na Ukrajinu, aby ho tam zabili a aby oni z neho tržili peniaze. Počkaj, myslíš, že takto uvažujú? Nehovorím, že takto uvažujú, ja hovorím, že to takto vychádza. Samozrejme, že až takí cynickí nie sú. Ale ako takto to skutočne vychádza, tie kompenzácie sú obrovské. To znamená, len sa to prejavuje tým, že v ekonomike je obrovské množstvo peňazí. Skutočne obrovské množstvo peňazí. To by znamenalo inflácia. A však
inflácia vyskočila v jednu chvíľu 10%, tu je dokonca rozdelené na všeobecnú infláciu, jadrovú infláciu. Oni sa v celku kopírujú, takže nemá zmysel to rozdielovať. Na čož reagovala samozrejme centrálna banka rastom úrokových mier, aby jednoducho držala tie peniaze mimo obeh, mimo trh, keď to takto poviem. Lenže, ako úprimne povedané, Rusi nemajú moc v náture šetriť. Takže oni tie peniaze sa rvali do tej ekonomiky a vidíš to tu. Tu je prvá vlna, to je ten prvý nárast tej ekonomiky v 2022. To je presne, to je tento zub. Ako sa rozišli s prievodným javom, ako sa rozišli nominálne mzdy a reálne mzdy. A vidíš, ono to tu seklo nulovú čiaru. To je zlé, lebo v tom momente by som povedal, ľudia majú peniaze, ale nie sú schopní si za ne kúpiť nič. Pretože tie statky, ktoré sú v obchodoch, sú strašne drahé. Notabene, vo chvíli, keď ti rastie úroková sadzba, firmy nie sú schopné sa dostať k úverom, pretože peniaze sú strašne drahé. Bavíme sa zase v tej rublovej rovine. Bavíme sa v ničom inom. Takže aj teraz, na začiatku roku 2025, nabujlna bola fakticky dotlačená k tomu, že tú úrokovú sadzbu začala znižovať, aby potlačili okrem iného dole infláciu, ale tým sa tá ruská ekonomika ocitá. A teraz sleduj, čo robia tie reálne a nominálne mzdy. Oni začiatkom tohto roku žuchli dole. Tie reálne mzdy dokonca ako padli na nulovú hodnotu, takže ako keby Rusi prestali zarábať. Prestal im rásť plat, takto by som to povedal. Takže ja sám čakám, kam sa tá krivka bude ďalej vyvíjať, pretože ruská ekonomika je momentálne v nožnice, by som povedal, medzi takými dvomi nožnicami. Prvé je, to je vrchol tejto krivky. Máme tovar v obchodoch, ale nemáme dosť peňazí, aby sme si za to vedeli kúpiť. Napriek tomu, že v tej ekonomike je napumpované obrovské množstvo peňazí. Tá cenová úroveň začala rásť do nebies. Na druhej strane, keď nastúpi táto reštriktívna ekonomika, z tých obchodoch môže zmiznúť tovar, pretože máme aj už objavujú sa prvky riadených cien a tak ďalej. Na druhej strane z tých utržených peňazí za tento tovar nebude ich dosť, aby sa nakúpil nový tovar. A nastane to, čo sa stalo v 90. rokoch. Prázdne obchody. Takže tá ruská ekonomika musí vymanévrovať medzi týmito dvomi krajinami, alebo mlynskými kameňmi. Medzi týmito dvomi mlynskými kameňmi. Znamená, na jednej strane hroziaca hyperinflácia, na druhej strane prázdne obchody. Počkaj, ja by som nepovedal, že ty môžeš mať infláciu dlhodobo na úrovni 10%, to nie je ešte hyperinflácia, hovoríme o cválajúcej inflácii a vidíme na príklade viacerých latinskoamerických krajín, že to môže veľmi dlho vydržať v režime tej cválajúcej inflácie. Hej, len latinskoamerické krajiny zase majú prístup k medzinárodným finančným prostriedkom a by som povedal... No len špekulanti by požičali krajine. Sú to, by som povedal, pri všetkých chybách a nedostatkoch, nie sú to regulované ekonomiky. Tu sme v podmienkách, keď sa čím ďalej, tým viac, tá ekonomika presúva do režimu regulovanej. Takže toto je tá hrozba. Ono aj keď sa pýtali jedného ministra, ktorému sa krajina ako rozsypala pod rukami, ministra financií, teraz si nespomeniem meno. Teraz z akého myslíš? Aké národnosti? Myslím z Argentíny. A on sa ho pýtali, že ako dospel k tej hyperinflácii. A on hovorí, sám postupné a potom zrazu. Takže vieš, ono sa trošku tak, aj preto nie je nadarmo to zarazali niekde pri tých 9,9%, pretože tých 10% to je taká trošku psychologická hranica. My sme mali akú infláciu ešte tak 2 roky dozadu, predtým než zdvihli ECBčka úrokové sadzby, nejakých 10%. Hej, nebudem teraz páliť z hlavy to číslo, ale priznám sa, mne sa zatajil dých, ak mám byť úprimný. Že ako z nákupov v obchodoch. Z tej hodnoty, pretože to je zhruba, to je niekde ten zlom, pri ktorom sa to fakt môže, že a zrazu. Takže 10% inflácia, že pozor. Áno, tam už to je jednoducho... Môže to potom vyskočiť, hej. To je nezdravé číslo. Akurát my máme tú výhodu, že my sme začlenení, my sme v Európskej únii. Tá Európska únia a ten náš obchod s Európskou úniou a napojené na finančné toky Európskej únie funguje do značnej miery jednak ako brzda, jednak ako tlmič. Nebudem to rozvádzať ako do väčšieho detailu. Toto všetko, to Rusko tým, že funguje tak, ako funguje,
tak je práve zbavené týchto tlmičov. Ako Nabiulina, by som povedal, nemá záchrannú brzdu. Ona to musí ukočírovať sama. Čiže ty povedal by si, že ruská ekonomika je ako Lada, ktorá má len plynovú brzdu? Ja by som povedal, že ruská ekonomika, už to tu opakujem niekoľkokrát, ale žiaden brzdový? Má brzdu, samozrejme, že má brzdu. Ukončí sa vojna a je po probléme. Ale pomerne rýchlo, zvlášť pri tom nabudení tej ruskej ekonomiky tak, ako je. Ruská ekonomika je v podobnom stave, akom bola sovietská ekonomika v druhej polovici 70. rokov. To znamená... To bol ešte Brežnev a to bol zlatý vek? Hej, veď áno, sme niekde na hrane, sme niekde pri tom 79., 78. roku. To znamená, oni tie čísla, keď ich takto zoradíš za sebou, respektíve keď ich vezmeš, oni zase až tak tragicky nevyzerajú. Nič, s čím by na každý tento problém nájdeš nejaký štát, ktorý sa borí s podobným problémom. Ale keď ich poskladáš za seba, a keď ich poskladáš do časovej súslednosti, tak ako sa tá situácia vyvíja, tak dostaneš sovietský vzorec. Je mi to ľúto. A vieš, čím sa to skončilo v Sovietskom zväze? No, jeho mocenským krachom a rozpadom. Fakticky štátnym bankrotom. Ja som tam v 91. bol. Takže to... A viem, ako... Si tam študoval. Áno, viem, ako vyzerá prázdny obchod, keď som vošiel do mliekárne a babuška sedela za pokladňou, niečo jedla a povedala, ničoho zdes nie tu. Dobre, ale toto je presne point Tuckera Carlsona, že on dáva do kontrastu, že v Rusku nie sú tie, minimálne v Moskve, kde on bol, že nie sú tie obchody prázdne. No, že to nie je ako v 80. rokoch. No nie sú, však ja som povedal, že sme niekde na konci 70. rokov. No ale to znamená, že Rusko ešte môže viesť ekonomicky, je Rusko schopné viesť túto vojnu ešte roky? Áno. A minimálne... Za cenu zrujnovania svojej ekonomiky, pretože toto je, dá sa povedať, toto je droga. Ako toto je skutočne... To je vybudovanie si závislosti, alebo tá ruská ekonomika, keď nič nezmeníš, tak je to skutočne tá vojenská ekonomika tak, ako funguje, ako ona svojím spôsobom si už vytvára svoj vlastný apetít na tú spotrebu na tom bojisku, pretože vďaka tomu sú tí ľudia živení. A či už v tom, že jednoducho príde finančne saturovaný z tej Ukrajiny, že to prežije, alebo že to neprežije, ale je jakž takž finančne saturovaná, sú finančne saturovaní jeho pozostali, tak toto je, by som povedal, takéto narkotikum, ktoré živí tú ruskú ekonomiku a živí jej očakávania. A preto aj to znepokojenie ako z Nabiulina je len jedna z tých ekonomov, ktorí toto prezentujú a prezentujú to veľmi opatrne, že jednoducho toto sa do nekonečna ťahať nedá. A hlavne, ono sa to, aj tú dobu, po ktorú sa to hrať dá, tak na konci to prebudenie, to vytriezvenie bude veľmi bolestivé a preto na konci je to, čo som videl ja na vlastné oči v Sovietskom zväze v Rusku 90. 91. Mne z toho stále vychádza, že Rusko je schopné ťahať túto vojnu ekonomicky možno ešte rozhodne dlhšie ako Ukrajina a Putin si vzal... Ukrajina to je špeciálny prípad, takže keď vezmeš Ukrajina, tak keď sa tu bavíme o inflácii niekde 8-9%, v prípade Ruska, tak Ukrajina točí infláciu niekde 13%, 12,5%, myslím, že dokonca v jednu chvíľu lízli 15%. Lenže Ukrajina a vojenské výdaje, to predsa ja neviem, 75% ako vládnych výdajov alebo niečo tak. Lenže hovorím, Ukrajina má strýka, ktorý to zatiahne, na rozdiel od Ruska. Pokiaľ nestratí strýko zatiaľ ako, a nemyslím tým ani Spojené štáty, myslím tým skôr Francúzsko, Veľká Británia a Nemecko, myslím tým skôr túto trojku. Ktoré majú tiež napäté rozpočty. Majú napäté rozpočty, ale zase nie zďaleka natoľko, aby nemohli túto vojnu financovať a vidíš zatiaľ jednoznačne, nikto nehovorí, že to si už nemôžeme dovoliť. Pretože všetci vedia, že ak už hrozí nejaká konfrontácia s tým Ruskom, je to pre každú z týchto krajín je najlacnejšie, keď to budú financovať cez Ukrajinu. Dobre, ale ja ti dám protiargument ešte taký, že Putin, hovoria takí znalci pomerov v Rusku, si vzal z ruských dejín, teda z tých ruských porážok rôznych, si vzal tú lekciu, že všetky tieto porážky boli spôsobené tým, že ako keby režim stratil ako keby to chucpe a sám sa zložil. A to znamená, že Putin si hovorí, že pokiaľ on bude mocensky ten systém
proste držať a trvať na pokračovaní tej vojny až k víťazstvu, tak aj jednoducho nedopustí to zloženie toho režimu, že bude proste tvrdý, brutálny a bude... A na to potrebuje jednu vec, na to potrebuje udržať plné obchody, aby si ľudia boli schopní v nich niečo kúpiť. A sme pri tom percente vojenských výdajov na hrubom domácom produkte a sme pri tom percente na vojenských výdajov z štátneho rozpočtu. Putin je síce historicky mysliaci človek, ale nie ekonomicky mysliaci človek. Áno, takže on prisudzuje kolaps Sovietskeho zväzu, by som povedal, nedostatočnej chuti alebo vôli držať sa pri moci. A strieľa do demonštrantov. To je ten čitateľ. Menovateľom bolo, že Sovietsky zväz sa zložil ekonomicky. Toto vidí Nabulina, toto vidí aj ten Silvanov a preto sa tak zúrivo snažia udržať to percento tých vojenských výdajov hlboko pod tým, k čomu sa dostal Sovietsky zväz. Pretože toto je ten bosk smrti, ktorý dostane ruská ekonomika, ak k tomu príde. Dobre, ale teraz ty si povedal, že čo sú tie mlynské kamene, medzi ktorými sa pohybuje ruská ekonomika, ale sú tu dva mocenské kamene, medzi ktorými sa pohybuje Vladimír Putin a to je, že áno, ak bude pokračovať vo vojne, možno mu hrozí nejaká ekonomická kríza a nespokojnosť, ktorá bude mocenskou výzvou aj pre jeho režim. Ale druhým mlynským kameňom je, že keby išiel do prímeria, Rusko už toľko kvázi zainvestovalo aj peňazí, aj krvi do vojny na Ukrajine, že keby teraz tú vojnu ukončil, tak aj tak by prišla transformačná kríza v rámci toho, že by si prehodil ekonomiku z vojnovej výroby do civilnej. To je to narkotikum z tých príjmov toho obyvateľstva z tej vojny, o ktorom som hovoril. Proste to je pre Putina kompromis aj pokračovanie vo vojne, obidve sú mocensky nespokojné a on je typ človeka, ktorý radšej teda... Ono to momentálne nejako ide. Ono tí jasnozrivejší vidia, že to takto nemôže ísť do nekonečna, ale ono to v tejto chvíli nejako funguje. A ešte nejakú dobu, ja som povedal, že Rusko ešte nemá fakticky tknuté ten zbytok tých rezerv, ktorými zostali. Takže ono ešte tie sankcie síce nejakým spôsobom to Rusko obmedzujú, ale nezasahujú ho úplne vitálne, úplne v tých životných funkciách, takže táto hra sa ešte nejakú dobu hrať dá. Hovorím, keď si vezmeš paralelu Sovietsky zväz, vojna v Afganistane, eskalácia studenej vojny, kde to skutočne s tými v tom absolútnom meritku, kde to znesie porovnanie. Keď si vezmeš ten zošup tej sovietskej ekonomiky sa skutočne odohral niekde medzi začiatok tej klzačky je niekde medzi rokmi 78-79 a definitívny krach nastal po roku 86. No dobre, a stále ešte sme nepovedali, povedali sme, že áno, Ukrajina je síce uverovaná zo západu, ale Ukrajina sa na ekonomiku v tejto chvíli vôbec nehrá. V podstate Ukrajina je postavená, stojí a padá, to si povedzme otvorene na tom, skutočne na vonkajších zdrojoch. A môj finálny argument je, že Rusko zase nenechá padnúť Čína. Čína nedopustí pád Putinovho režimu, radšej tak nakúpia tie zlaté rezervy, alebo neviem čo, a proste udržia ten režim na hladine ekonomicky. Čína môže udržať Putinov režim. Číne hlavne vyhovuje situácia, keď aj Putin, teda aj Rusko, ako hlavný mocenský konkurent, pretože aj ruské tajné služby unikli nedávno dokumenty, stále hľadia na tú Čínu ako na konkurenta, nie na spojenca. Číne mimoriadne vyhovuje, že Rusko a Spojené štáty, respektíve Rusko, Európa a Spojené štáty sú vzájomne zaklesnuté do tohto sporu. Takže keď to poviem úplne hnusne pragmaticky a až cynicky, Číne tento stav vyhovuje. Preto nedopustí, aby sa Rusko ekonomicky zrútilo, aby padol Putinov režim. Ale takisto nedopustí, aby sa Rusko obnovilo vo svojej bývalej mocenskej sile. Pretože Číne vyhovuje Rusko tak, ako je ponorené do problému, pokrk väziace problému na Ukrajine a ekonomicky závisiace od Číny. Dobre, čo si z tohto má zobrať divák z tejto prednášky a z tvojho rozboru ruskej ekonomiky? Čo si z toho má... Áno, to sme vedeli, že Rusi majú ekonomické problémy. Máme nejaký deadline, že dokedy to môže pokračovať, alebo máme čakať naozaj na situáciu, kedy inflácia je 10% a zrazu záleží skákať 20-30%. Úprimne, čo z toho vyplýva z toho môjho? Áno, tie sankcie sa nejakým spôsobom prejavujú, ale ako som povedal, životne zatiaľ ako
nie je to nič, čo by smerovalo priamo do srdca tej ruskej ekonomiky. Aspoň v tej podobe, aké tie sankcie sú. Áno, sú schopné uťať, by som povedal, nejaký ten finančný benefit z používania flotily, tej tieňovej flotily. Veľmi úspešne odrezali ruskú ekonomiku od zdroja voľne zmeniteľnej meny, ale na to, aby ju nejakým spôsobom definitívne zrazili na kolena, toto nestačí. To je skôr vec Saúdskej Arábie a cien ropy? A to chcem povedať. Ten driver, ktorý aj evidentne sa ukazuje v posledných týždňoch, ktorý má schopnosť a možnosti a ten potenciál zraziť tú ruskú ekonomiku na kolena, je práve situácia na trhu s ropou, s uhlovodíkovými palivami a ono koniec koncov história sa opakuje. Bolo to presne to, čo zrazilo na kolena Sovietsky zväz vo finále, čo mu dalo ten posledný direkt, ktorý ho poslal z zemi. Plus smrtiaca kombinácia nízkych cien ropy a vysokých zbrojných výdajov. Môže Putin niečo ponúknuť Saúdskej Arábii, aby ju donútil zastaviť ten veľkú ťažbu ropy a aby sa ceny potom zase pozdvihli lebo na Irán Saudi sa boja Iránu, teraz už asi menej po tých zásahoch. Rusi majú na Irán nejaké páky, i keď sa ukazuje, že asi nie je moc veľké, lebo moc tým Iráncom pomohli. Vieš čo, neviem, či môžu, pretože vo chvíli jediné, čo ma napadá, čo by mohol Putin ponúknuť Saúdskej Arábii, notabene Muhammadovi bin Salmanovi, čo nemá, sú skutočne, ako by som povedal, strategické zbrane. Ale to by znamenalo, že sa rozkmotrí nie s Iránom, že sa Muhammad bin Salman rozkmotrí so Spojenými štátmi, notabene s Trumpom. A zatiaľ vždy, keď došlo aj k nejakému kontaktu, k nejakému mrknutiu vzájomnému, tak to vždycky bolo veľmi limitované a Saudská Arábia nikdy, by som povedal, neurobila priveľa tých ústupových krokov. Toto neviem. Skutočne neviem, čo by Putin musel ponúknuť Muhammadovi bin Salmanovi, aby, by som povedal, zmiernil, pokiaľ má Muhammad bin Salman ten zámer, aby zmiernil túto cenovú politiku. Stoja európske sankcie a to, že odrezali Rusko od zdroja konvertibilnej meny. Stojí to za to, že sme si možno aj sami, ako niektorí politici hovoria, strelili do nohy, alebo aj my sme tým, že sme obmedzili obchod s Ruskom na minimum, tak sme si vlastne privodili nejaké straty. Obchod s Ruskom u nás rovná sa import ropy a plynu. To je Slovensko. Aj obecne Európska únia, ja som na začiatku to 2-2, ešte pred tým rokom ja som bol zrovna účastník toho, keď sa nejakým spôsobom pokúšali naladiť tie vzťahy a nejak rozšíriť. To boli vždycky jednotky percent. Jediná výnimka z tohoto, hovorím, je import uhlovodíkových palív. To je jediná obchodná komodita, ktorá sa prejaví, keď vezme štatistické tabulky, ktorá sa tam prejaví. Dobre, ale neškodia sankcie v konečnom dôsledku nám, Európanom, viac ako Ruskej federácia je úsiliu viesť vojnu na Ukrajine? To si nemyslím, pretože ono, aj keď si vezmeš ceny palív u nás, ktorí ešte stále ako fungujeme na ruských uhlovodíkových palivách, povedzme v Českej republiky, ktorá už je odstrihnutá, nevidíš tam nejaký markantný rozdiel. Koniec koncov aj tie palivá, ktoré berieme, ale to je otázka na niekoho iného, nie na mňa. Ono síce je tam respektíve tá cena tak ako tak nejakým spôsobom kopíruje trh. Takže to není tak, že by sme mali teraz, by som povedal, cenu, ktorá by sa nejakým spôsobom výrazne odlišovala od trhu. Ostatné tí Rusi by boli sami proti sebe, keby niečo takého to dávali. Notabene nám, ktorí sme z hľadiska odberu minoritným partnerom. Dobre, tak posledné tvoje posolstvo divákom na túto tému, čo by si chcel ešte na záver povedať a zhrnúť? Priznám sa, ja som nad nejakým posolstvom som nemeditoval. Ja som jednoducho chcel rozobrať tú situáciu ruskej ekonomiky, vzťahu ruskej ekonomiky by som povedal, k svetovému obchodu s uhlovodíkovými palivami a vymenovať by som tie hlavné faktory, ktoré na to majú vplyv. Zadefinovať ten pomer, by som povedal, tých výdajov na zbrojenie proti celkovým výdajom, respektíve proti tomu stavu ruskej ekonomiky. Toto sme momentálne urobili. Ja opakovane zdôrazňujem a vždycky hovorím a fakticky táto analytika to len potvrdzuje, že
to, čoho sme momentálne svedkom, je fakticky je to istou cestou, po ktorej sa vybral Sovietsky zväz na konci 70. rokov a na konci ktorej bol krach Sovietskeho zväzu. Ja predpokladám, že keďže to viem ja, tak a tie alarmujúce výroky ruských ekonómov, najmä Nabiuliny, za posledné týždne evidentne na to pozerajú podobne s tým rozdielom, že oni majú možnosť tým niečo spraviť. Takže ja by som to zhrnul tak, ten bezprostredný kolaps Ruska rozhodne v tejto chvíli nehrozí. Aj keby došlo k nejakému zásadnejšiemu pritvrdeniu tých sankcií, a to by fakt musel nastať ako tvrdý pokus odrezať to Rusko od exportu najmä ropy. Nič menej z tej perspektívy, a tú časovú perspektívu som dal práve tou dobou rozpadu Sovietskeho zväzu. V tejto časovej perspektíve to Rusko nečaká nič dobré, pokiaľ nedojde k nejakej zmene v paradigme správania. A tým hlavným driverom, ktorý tam momentálne je jednoznačne cena ropy na svetových trhoch. Takže na jednej strane to má v rukách Čína, ktorá skutočne tú ruskú ekonomiku momentálne drží pri živote, či už tým, že to je významný exportný partner, a predpokladám, že Čína je fakticky jediný, kto sa jakž tak podiela aj práve tým, že juan už v tejto chvíli funguje ako keby rezervná mena rublu, že sa na tom podiela. A potom samozrejme ten druhý je už tu niekoľkokrát spomínaný saúdsko-arabský korunný princ, ktorý definuje ropnú politiku Saúdskej Arábie ako určujúceho hráča na svetovom trhu. Vieš si predstaviť možno pokračovanie tejto relácie na budúce na tému, aké sú hrubé čisté mzdy v Rusku priemerné, aké sú možno doba dožitia, také dôchodky, minimálna mzda a tak a porovnanie so Slovenskom alebo s inými. Samozrejme, môžeme to. Tuto som sa sústredil na tie makroekonomické parametre. Stále sme sa krútili okolo hrubého domáceho produktu, rastu hrubého domáceho produktu a rozpočtových výdajov a zase vzťahnuté k hrubému domácemu produktu. Viem si predstaviť, že po nejakej dobe by sme sa na to pozreli možno z toho pohľadu občana, nechcem povedať mikroekonomiky, ale z toho pohľadu človeka. To znamená, ako asi on funguje v tomto ekonomickom svete, v tomto ekonomickej klíme a porovnanie povedzme s tým, čo máme tu. Dobre, Andrej, ja ti ďakujem a vám, milí diváci, že ste si nás dnes zapli. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like, staňte sa odberateľmi kanála Postoj TV a zvážte prípadne aj finančnú podporu, aby sme podobné videá mohli produkovať aj naďalej. Dovidenia, pekný deň. Dovidenia, všetko dobré prajem.